Som veľmi rád, že som mohol medzi vás prísť. Ja som mal príslušne kedy na jeseň, minulý rok, ale som vtedy ochorel, aj keď to nie, nestáva sa mi to často, ale nerozumieť? Tak. Dobre. No dobre. Možno, že to bude lepšie. Zďaleka nemám taký hlas ako Fero. A chcel som povedať na začiatku, že ste si mali sadnúť dopredu. Tak vám treba. Ja totiž nemám taký učiteľský hlas, ako sa patrí. A keď u nás na fakulte máme tiež nejakú veľkú miestnosť a hovorili sme dekanovi, že ju treba ozvučiť. A on vždy povedal, ale prečo? Na čo by sme ju ozvučovali? No tak. Teraz som veľmi rád, že som mohol medzi vás prísť. Mal som to už urobiť niekedy na jeseň, ale som ochorel, čo ma teda mrzelo. A hovorím, že nie som človek chorlavý, ale proste ako na potvoru som teraz v Banskej Bystrici prechladol. A keď som si povedal, že ochoriem znovu, tak mi už nikto neuverí, že to nerobím na schvál. Ale dúfam teda, že to zvládnem. Takže Fero ma nejak nádherne predstavil. Došiel som medzi vás takou zvláštnou možno prednáškou, témou vlastne o školách, školstve, učiteľoch. A zvláštnou v tom zmysle, že je to téma, ktorá sa veľa diskutuje v súčasnosti, o ktorej si každý myslí, že je odborník, minimálne napríklad v našej vedeckej rade. A často má verejnosť, aj tá odborná verejnosť, pomerne skreslené názory o tom, a často aj žiadne názory o tom, čo sa vlastne v reálnej škole mení. Čo sa mení, ako sa menia potreby školstva, ako sa menia formy vzdelávania a potreby dnešných detí. Takže o tom asi zrovna budem dnes rozprávať. Ale aby ste teda nejak rozumeli tým východiskám, tak vyštudoval som informatiku na našej fakulte, venoval som sa potom umelej inteligencii a obzvlášť teda programovaniu rôznym programovacím paradigmám, ale v podstate už od tých čias, keď sme končili školu ako študenti, tak sme sa pohrávali s kolegom Andrejom Blahom s myšlienkou vytvoriť nejaké špeciálne programovacie nástroje pre deti, preto aby sa mohli učiť, programovať. Takže vlastne vždy sme boli veľmi blízko tomu vzdelávaciemu aspektu a venovali sme tomu veľkú pozornosť. Takže začali sme vyvíjať edukačný softvér, niektoré z tých produktov tu Fero spomenul. Myslím, že boli pre nás obrovskou skúsenosťou a získali sme výborné kontakty, spolupráce. Venovali sme sa vlastne už od začiatku 90. rokov predmetu informatika. Samozrejme spolupráci s rôznymi kolegami po Slovensku. Vytvorili sme v podstate nové osnovy akejsi modernej informatiky stredoškolskej. A v tých časoch to bolo relatívne nie úplne jednoduché presadiť takú modernú koncepciu, pretože v tých časoch sa také turbulentné zmeny diali. Informatika ako programovanie, tento pohľad sa tak nejak zrútil v tom čase, prišiel názor informatika ako používanie počítača, to sa nám nezdali v poriadku, tak sme sa veľmi snažili ako si vrátiť do nejakej stabilnej, dobrej pozície, kde programovanie hrá veľmi významnú kľúčovú úlohu vo vzdelávaní v informatike. A potom postupne sme prišli na to, že vlastne tá informatika má veľmi dobré opodstatnenie na nižších stupňoch. A podarilo sa, o čom teda samozrejme dobre viete, postupne budovať informatiku na druhom stupni základnej školy a dokonca na prvom stupni. A skoro by som povedal, preto som tam nechal tie tri bodky, že v akýchsi podobách aj v materskej škole. Ale hovorím to veľmi opatrne v tom zmysle, že materské školy na Slovensku sú momentálne vo veľmi dobrom stave. Majú pomerne vysoko kvalifikovaný pedagogický potenciál v sebe a prebieha ešte stále beží jeden národný projekt, ktorému sa podarilo vybaviť každú materskú školu počítačom a digitálnymi hračkami, takými malými programovateľnými robotmi a bežia školenia. Mám pocit, že to je nesmierne užitočná transformácia už na tejto úrovni a mám pocit, že to vlastne nám veľmi dobre pripravuje ako také prvé skúsenosti u týchto predškolských detí aj na tú našu modernú informatiku. Dôrazom v tej informatike, akú teda chceme budovať, je práve to edukačné programovanie. Veľmi zdôrazňujem to slovo edukačné, pretože
považujem za veľmi dôležité, aby sme boli schopní vytvoriť koncepciu a prezentovať argumenty, prečo také programovanie, aké chceme, aby sa odohrávalo na školách, aby prečo takéto programovanie je užitočné pre každého, bez ohľadu na jeho budúci profil. To znamená všeobecnosť vzdelávacia úloha programovania vo vzdelaní. A samozrejme to treba veľmi starostlivo odlišovať potom od toho, kto ide maturovať z informatiky, kto ide na nejaké informatické fakulty, študovať informatiku. Takže preto rád používam to spojenie edukačné programovanie. No a samozrejme, ako nejak tie katedry naše rastú, tak väčší a väčší dôraz kladieme na kvalitný výskum. To, že sa v tejto oblasti dá robiť výskum, vlastne nevieme dlho. Ešte pred 15 rokmi sme sa pohybovali všetci na nejakej úrovni intuície. Toto je asi dobré, toto asi nie je dobré. A sme sa aj nejak zadievali. Až sme sa teda postupne naučili, že vlastne aj v tej našej oblasti sa dá robiť seriózny výskum. A že má svoje metódy, ako vie dokazovať svoje pravdy a rozširovať svoje poznanie. A teda venujeme sa tejto oblasti veľmi intenzívne aj v spolupráci s vašimi kolegami z katedry. No a taká ďalšia parketa, ktorá ma veľmi zaujíma a považujem sa veľmi dôležitú, je práve tá informatizácia poznávacieho procesu. To znamená mimo informatiky, prítomnosť digitálnych technológií v škole. A je pravda, že kvôli rôznym aktivitám, v ktorých som zapojený, som mal možnosť a mám teda možnosť veľa cestovať po rôznych krajinách a školách, kde sa teda snažím navštevovať systematicky školy. A darí sa mi vlastne vidieť školy, aké som nikdy dovtedy nevidel. Uvedomil som si, a teda verujem tomu aj nejakú pozornosť a štúdium, že škola proste prechádza obrovskou zmenou v súčasnosti. Škola ako inštitúcia, ako vzdelávanie. A vlastne o tom teraz sa budem hlavne, o tom budem dnes hlavne hovoriť. Ja začnem takou konkrétnou jednou skúsenosťou. Táto pani, tá fotografia je z Brazílie, ale ona je učiteľka na jednej neveľkej škole v štáte Lesotho. Vieme, kde je Lesotho? Pamätáme si mapu? To je skoro štát skoro nulovej veľkosti, ktorý je vnorený do Juhoafrickej republiky. Teda je to na juhu Afriky, maličká, malá krajina. A táto pani tam v jednej detskej škole je učiteľkou. Ja by som vám o nej rád čosi povedal, aj vám prečítam nejaký úryvok toho zážitku, ktorý teraz s ňou myslím, že stojí za to si vypočuť. Prečo začínam práve takto? Pretože ak budem hovoriť o premenách školy, a budem ukazovať nejaké fotografie moderných škôl, takých nových, aké sme často ešte ani nevideli, tak človeka môže napadnúť, že to sa dá v tých bohatých krajinách. To sú samozrejme veľmi naivné predstavy o tých bohatých krajinách. A práve preto som si zvolil takýto príklad, kde to je úplne opačný extrém. To je proste chudoba, ako si nevieme predstaviť. Takže ja by som začal takým malým úryvkom, takým zážitkom návštevy z tejto školy. Každý, kto kedy navštívil školu v Afrike, pozná ten vrúcny spôsob, ako vás vítajú pri príchode rozradostené a vyskajúce deti. Každý sa chce s vami odfotografovať alebo vás aspoň chytiť za ruku. Keď sme sa ale blížili po prašnej ceste k základnej škole v Mamoe Kedzi v Lesotho, všetko bolo ešte burlivejšie ako zvyčajne. Doslova stovky kričiacich, spievajúcich, tancujúcich a rozžiarených detí okamžite obkolesilo naše auto. Tieto rozradostené deti však nesú na svojich pleciach aj iné príbehy. Chodia do školy ako do oázy bezpečia a ochrany pred hladom, HIV a AIDS, pred nedostatkom pitnej vody a hygieny, celkom bežnými javmi v rozvojovom svete. Napríklad v triede Moliehy, tejto pani, je viac ako polovica žiakov z domácnosti, ktoré vedú sami deti, pretože obaja rodičia už zomreli na AIDS. Že niektorý zo žiakov je úplná sirota, sa učiteľ často dozvie až vtedy, keď deti začnú do školy chodiť hladné a zanedbané. Niekedy skupiny detí žijú s príbuznými, zvyčajne však zostanú doma pod vedením najstaršieho z nich, ktorý na seba preberie zodpovednosť rodičov. A to prosím vás hovorím o deťoch, ktoré majú 10, 11, 12 rokov, ktoré majú, povedzme, doma, niekde doma, 4-5 ešte mladších súrodencov. Takže to je proste situácia, ako si asi úplne nevieme predstaviť. K tým parametrom tej školy ešte táto pani učiteľka má v triede o niečo viac ako 100 žiakov.
ktorí sedia na rozbitých laviciach, ktoré nemajú tie sedačky už, ale na tých železných tyčiach sedia jedno vedľa druhého. A dobre, ja už prestanem s tým vyvolávaním nejakej strašnej predstavy, ale ten vysoký kontrast, ktorý chcem nejak docieliť, je v tom, že v tej škole ešte pred dvomi rokmi nebola elektrina a táto pani má svoj vlastný notebook, býva kde si, kde elektrina je, a proste si vymyslela, že aj tieto deti majú právo na inováciu, na nejaké novšie vzdelávanie, tak začala organizovať tak vyučovanie, že si doma vždy v noci nabila notebook a potom cez deň si tak organizovala to vyučovanie, až kým jej vydržala baterka v notebooku. A začala s deťmi v tej škole robiť, začali sa radiť v tej miestnej komunite s rôznymi starými pamätníkmi a začali objavovať rastliny, nejaké si liečivé vzácne rastliny, ktoré už aj tam zabúdajú ľudia, že teda používali voľakedy, a prenášali ich ku škole, tam robili takú botanickú záhradu z toho a dopestovávali nejaké takéto zdravé produkty. Predávajú ich v tej svojej komunite, aby si našetrili na cestovné lístky na autobus, aby mohli tá trieda ísť autobusom do mestečka, kde je internetová kaviareň, pretože potrebujú jednoducho plniť svoje ciele a svoje potreby. Jeden príklad teda je toto. Ten druhý, ktorý spomeniem ešte z toho konca, teda takých tých menej radostných, to je ťažko povedať. Proste takých, ktoré sú pre nás menej zvyčajné, je jedna malá školička v južnej časti Chile. V tej oblasti žijú Indiáni, volajú sa Indiáni Mapuche. A v tej školičke nejaká vládna agentúra začala robiť taký projekt. Do tej škôlky dali robotické hračky, také maličké nejaké autička, ako tie korytnačky, ktoré sa riadia na zemi, ich programujú. A robia tam proste s nimi, s učiteľmi pracujú a s deťmi. A tá učiteľka mi napísala, že všetci rodičia v tej komunite, pre vás skoro všetci sú negramotní a veľmi často nezamestnaní. Prakticky všetci sú to sezónni robotníci v nejakých farmách občas. A povedala, že napriek tomu ju nesmierne podporujú v tom, čo robí s týmito deťmi. Oni pravdepodobne tomu ani úplne celkom nerozumejú, ale cítia ten potenciál, že ak sa tieto naše deti majú vymaniť z tej zložitej situácie, v akej tí rodičia žijú, tak cesta je moderné vzdelávanie. Takže takéto nejaké teda tie úvodné príklady a poďme sa teda na tým zamyslieť, čo sa to vlastne deje s tým svetom, čo sa to mení okolo nás. Myslím si, že pokým mi nakoniec poviete, že som vám nepovedal nič nové a všetko vieme a zhodneme sa treba z tých názoroch, tak vlastne by som mal byť rád, pretože to by znamenalo, že teda to povedomie sa šíri. Nie som si celkom istý, aspoň z tej skúsenosti, ktorú mám, mám pocit, že o týchto veciach treba veľmi dôrazne a veľa rozprávať. Takže jedna z tých veľkých pravd je, že sme svedkami a naši rodičia, proste to 20. storočie, 21. je fantastická technologická revolúcia, ktorá nemá obdobu v histórii a vlastne sa stále zrychluje. Pamätám si nedávno jeden výskum Svetovej banky, ktorý hovorí, že v nasledujúcich 10 rokoch sa vo všetkých priemyselných, v každej celej priemyselnej produkcii vymení 90% zariadení za novšie, za úplne inovované. A kto na nich bude pracovať? Tí istí zamestnanci prakticky. Takže technologická revolúcia má obrovské dosahy, dôsledky aj pre celú spoločnosť. Jedna z tých velikánskych zmien sa dá nazvať digitalizácia sveta, ako taká metafora. Je to radikálna zmena nášho života. Behom 10-20 rokov nastali také úžasné zmeny v našom životnom štýle, ktorý nejakým spôsobom vyplýva z tej digitalizácie všetkého, čím žijeme. Nastali obrovské zmeny spoločenské. Nastala veľká zmena v postavení dieťaťa v rodine. To si možno tiež neuvedomujeme, ale to je len novinka niekoľkých 10 ročí vo svete, že vlastne v bežnej štandardnej rodine sa dieťa stáva partnerom. Že vlastne rodinné problémy sa riešia ako keby partnerským dohadovaním, rozhodovaním, samozrejme s istými hranicami, ale toto postavenie dieťaťa to nie je bežné, to je niečo celkom nové. Celkom inak pracujeme, tak sa nesmierne zmenil trh práce. A tiež vy ste mladí ľudia, možno to vy nevnímate tú zmenu tak veľmi. Ale zase Svetová banka má nejaký výskum, ktorý hovorí, že v súčasnosti
95% nových pracovných miest kdekoľvek na svete si vyžaduje nejaký kontakt s digitálnymi technológiami. Takže vlastne nie je možné uísť tomuto novému fenoménu. A takisto aj inak žijeme. Zmenilo sa spôsob, ako komunikujeme, ako sa zabávame, ako si zabezpečujeme informácie. Dôležitá zmena tiež je v tom, že 20. storočie prinieslo o mnoho lepšie porozumenie toho, ako sa človek učí, tých kognitívnych procesov, poznávania, dôležitosti motivácie. Vieme ďaleko viac o sebe, teda o tom vonkajšom svete, viac o sebe, o tom svojom, o našom vnútornom svete. No a plus máme tu čosi, čo sa zvykne nazývať globálna kríza vo vzdelávaní. To je kríza, ktorá vlastne vyplýva z toho, že dnes kdekoľvek na svete rastie akási priepasť medzi tým, čo škola vychováva, k čomu vedie deti a čo požadujú zamestnávateľia, čo požaduje reálne pracovný trh. A tieto dva javy sa od seba vzdialujú a výsledkom toho je napríklad aj to, že mladí ľudia začínajú odmietať školu. Začínajú odmietať školu taká, aká tá tradičná škola je. No a na toto musíme nejak reagovať. Ten svet sa proste významne zmenil a keď povedzme moji starší kolegovia na fakulte si občas povzdychnú, aké to bolo všetko krásne, bola kedy každý stredoškolák vedel derivovať, vedel následiť matice, svet bol krásny, tak si málo kedy uvedomujú, že svet sa zmenil, sa nesmierne zmenil, je jednoducho iný. A povedať, čo veľmi často počúvame, že dnes sú študenti, to už nie je to, čo volakedy vedeli toto, tamto, tak to je veľmi lacné riešenie. Takže treba sa nad tými zmenami zamýšľať. Reaguje už škola na tie zmeny? Uvedomuje si ich? Definuje si nejaké nové ciele, nejaké nové hodnoty? No, ja myslím, že áno, samozrejme, odpovedou je, povedzme, reforma vzdelávania u nás a v iných krajinách. A môžeme samozrejme asi jedným dýchom vymenovať 100 problémov, ktoré táto kvázi reforma priniesla, ale je reformou. Je tu nejaká zmena, tu nastáva veľká. A spoločnosť na to reaguje veľmi rôznymi spôsobmi. Ja som si teraz priniesol, mám sa zase čosi čítať, jeden článok z časopisu Reflex. Toto možno poznáte, to je český taký provokatívny časopis, ktorý má rád teda také na hrane, by som podal témy, ale tento obrazok dám preč, aby som vás nerozptýloval veľmi. V tomto časopise pred pár rokmi bol uverejnený záznam z diskusie 5 známych profesorov českých a to, že hovorí, to na tom nie je vôbec podstatné, len som ten článok našiel, teda český. Z tých 5 profesorov sú známe mená. Jeden z nich je brat Václava Havla. My si ho tu niektorí pamätáme, však z umelej inteligencie, z robotiky, známy človek. Ďalší z nich je rektor Juhočeskej univerzity, bývalý rektor, pedagóg, zrzavý biológ. Ďalšie mená si nepamätám. A títo ľudia diskutujú o tom, o reforme školstva v Čechách. A ich postoje sú tak nesmierne negatívne, deštruktívne, že asi človek teda musí o tom premýšľať, ako môže elita prísť takýmto názorom. Takže prečítam vám pár kúskov, úryvkov, prepáčte, že to moje české čítanie nebude nič moc. Takže co říkajú páni profesori? A teraz je nejaký citát. Tvrdím, že současný stav školství není výsledkem spiknutí konzervatívnych učiteľek. Jestliže nieco 200 let funguje, musí to mít nejaký smysl. Težko bychom si 2 století udržovali a platili nieco, co by neplnilo nejakou dôležitou úlohu. Říká Jan Zrzavý, biológ, pedagóg. To znamená, 200 rokov to funguje, prečo to meniť? A ďalej. Reforma môže byť nebezpečná. Môžeme síce nastaviť školství tak, aby vychovávalo svobodnejší občany, ale co si ti nešťastníci počnou, až ze svobodné školy výjdou do nesvobodné společnosti. Není pro paní, ktorá stráví život netvúrčím razitkováním na pošte, lepší, když sa už ve škole dozví, že najlepší intelektuálne výbavou do života je drill. A ešte pár veselých vecí. Ešte vlastne tu mám jedno počiatnuté. Toto je prosím názor špičkovo vzdelaných ľudí. Když sme to vydrželi my, vydrží to naše deti také.
Opravdu vnímame školstvo především ako stroj na ukáznení populace. A demokratizaci vzdelávaní chápeme ako nepřístupnou snahu o laicizaci řádu vzdelaných. Takže keď sme to vydržali my, mali by to vydržať tie naše deti. Viete, mne sa, hovorím, znovu zdôrazňujem, tu nejde o to, že české, to je náhoda, že som taký člen našiel, ale ten postoj je podľa mňa tak neuveriteľne urážlivý voči učiteľom v školách, ktorí sa snažia robiť to najlepšie, čo sa dá. A by som povedal, asi najlepšie vedia, ako sa dnes zmenili žiaci a že potrebujú a očakávajú čosi iné. A proste takto nejak zhodiť tú ich prácu sa mi zdá byť neuveriteľné. A sám ten redaktor, ktorý komentuje tento rozhovor, hovorí, že má pocit, že tí páni profesori vlastne vôbec nevedia, čo sa deje v reálnej škole. Oni nevedia, o čom je reforma školstva a majú o nej pravdepodobne veľmi skreslené predstavy. Je pravda, že škola má vychovávať slobodných občanov. A možno, že je pravda, že vyjdú zo školy do nie celkom viac alebo menej slobodnej zemi. Ale veď preto ich chceme vychovať, aby boli slobodní, aby menili spoločnosť na slobodnejšiu. Takže áno, reagujú spoločnosť, reaguje na to, ale teda rôznymi spôsobmi. Ja v tejto chvíli asi iba jediný krát sa dotknem našej situácie, lebo ja to, čo rozprávam sa, to nie je slovenský prípad. Tá globálna kríza vzdelávania je čosi teda globálne, ale možno trošku poviem to, že u nás je to komplikované ešte tým, že to má ešte viacej vrstiev. Globálny problém vo vzdelávaní, ktorý je naozaj všade, a potom u nás sú rozladené hodnoty, vieme prečo a vieme, že je veľmi ťažké ich zase proste naladiť do nejakého takého hodnotovo správne postaveného systému. A naviac školstvo si u nás nesie jeden obrovský vnútorný dlh. A teraz nehovorím len o platoch učiteľov a nebudem o tom vôbec ďalej hovoriť, ale hovorím o tom, že na školách nie sú bazény, školské dvory, botanické záhrady, budovy. Nakoniec to všetko sa volá vnútorný dlh, to všetko sa kumulovalo a teraz to čaká na akési riešenie. A že tie riešenia pomáhajú deťom, poviem zase jeden malý príklad. V Moskve, Moskva je veľmi zvláštny svet, Moskva nie je Rusko, Moskva je štát v štáte, kde je vlastne relatívne veľa peňazí. A moskovská vláda, tá lokálna vláda, ktorej počet obyvateľov na starosti moskovskej vlády je 15 miliónov, aby sa mali tak zhruba predstavu, začala stavať nové materské školy. V Moskve otvorí ročne 50 nových materských škôl. Na jednej strane tie budovy sú pekné, nové, ale sú štandardné. Tam by som veľa bodov teda im nepridal. Ale to, čo sa mi veľmi páči, každá z tých škôlok má svoj vlastný bazén vnútri, interiéri, má svojho logopéda, má svojho psychológa, má svoju učiteľku angličtiny, má svojho informatika. A keď som sa tých ľudí pýtal, mladé dievča, 25-ročné, ktoré naozaj vie po anglicky, a je tam, ako aby sa s deťmi hrala s angličtinou, tak som sa aj pýtal, čo ju tam udrží. Lebo však vieme, že aj u nás sú šikovní ľudia a neučia angličtinu v materskej škole. A ona povedala, ja si dobre zarábam. Ja dostávam plat od štátu a zdvojnásobený od Moskvy, od mesta. Takže proste samozrejme peniaze sú tu veľmi dôležité. Ale čo je podstatné, tá riaditeľka povedala, odkrývame bazén v našej škôlke, tak ja na tých grafoch vidím, o koľko sú deti menej choré. To nie je ako, že máme fajn, ale bazén. To má proste priame implikácie napríklad na zdravý vývoj detí. No a teraz proste poďme k nejakým takým, by som povedal, novším, nejakým poznatkom, ktoré priniesli ostatné 10 ročia. A chcem sa zastaviť v takých 7 bodoch. Veľa nám hovoria v konci 20. storočia sociológovia a psychológovia. Poviem nejaké drobné výsledky, nie drobné, ale niektoré úryvky z tých výsledkov. Jeden z tých výskumov ukazuje, že rozhodujúci faktor pre rozvoj dieťaťa je starostlivý, komunikujúci, interagujúci dospelý, či to je rodič alebo učiteľ. Tá dôležitosť toho, tej interakcie, tej starostlivosti je kľúčová pre rozvoj dieťaťa. A druhý zaujímavý výsledok je, že pre dieťa je rozhodujúca etapa vzdelávania je predškola a prvý stupeň, predprimárne a primárne vzdelávanie. Plače, lebo ešte nie je v predprimárnom vzdelávaní. Takže, prosím vás, toto ma veľmi potešilo, pretože je to výsledok výskumu UNESCO, ktorý
oficiálne hovorím, materská škola a prvý stupeň rozhodnú, akí budeme žiaci, akí budeme takí tí učiaci sa pre celý život. To sú najdôležitejšie etapy a treba dať najväčší dôraz a pozornosť týmto etapám vzdelávania. A potom to posledné, tá tretia odrážka je trošku keby iná, ale hovorí skoro o tom istom. Tento James Heckman je ekonóm, je to nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu a on teda je to sociológ, ktorý pracuje v ekonómii a on došiel so svojou teóriou, za ktorú dostal Nobelovú cenu a asi to je všeličo komplexné, ale toto, čo som z toho ja teraz zvládol, je toľko, že investovať do predprimárneho vzdelávania sa oplatí. Nám neznie dobre to slovo investovať, proste ako ekonóm sa vyjadruje samozrejme v číslach, ale investovať v tom zmysle, že pre spoločnosť je ďaleko lepšie, múdrejšie, prezieravejšie investovať do materskej školy, ako potom v ranej dospelosti tých detí, do ktorých sa neinvestovalo, zachraňovať sociálne problémy rôznych typov, ktoré samozrejme poznáme aj my. Takže je to taký ekonomický argument, prečo je veľmi dôležité o týchto nižších stupňoch teda veľa na nich pracovať. No, vynorili sa pedagogické veci, to je úplná novinka. To je proste vec ostatných, ja neviem, povedzme 30-40 rokov, to už ako sa kde posunieme vo svete, jednoducho ľudí, ktorí skúmajú problémy pedagogiky. A my sme nás trošku taký, ako v takej zlej pozícii, že povedzme, kým tá etapa, tá naša povojnová etapa po rok 89 napríklad nezdevastovala disciplíny ako informatika, alebo matematika, alebo fyzika, lebo tie boli vždy nadnárodné v akomsi zmysle, tak tie spoločenské vedy utrpeli, samozrejme. A u nás teda taký ten rešpekt, povedzme, k pedagogickému výskumu, to je niečo, čo si musíme postupne budovať a je to ťažká, tvrdá robota. Isté aj oprávnenie, teda akási kritika existuje, ale je pravda, že sa takýto vedci, takýto odbor profiloval a má svoje oblasti výskumu, má svoje metódy výskumu. Učí nás napríklad o tom, že rozhodujúce pre poznávanie je motivácia a emócie dieťaťa. Tu by som zase skočil do jedného príkladu. Jeden riaditeľ strednej školy v Rwande, Rwanda, štát v Afrike, rozprával o tom, že má prekvapujúco veľa absolventov, maturantov, ktorí pokračujú na špičkových amerických svetových univerzitách. A pýtal som sa ho, tak určite je dobrá škola, ale ako je to možné? Veď som teda položil hlúpu otázku, ale pýtal som sa ho, ako vy môžete pripraviť tie decká tak, že potom odídu na MIT a zvládajú tam matematiku a informatiku a fyziku, proste, ktorá je špičková, tam svetovo špičková. A on povedal, viete, nenechajte sa mýliť. Je to taký iný pohľad na vzdelávanie. On povedal, áno, my samozrejme učíme matematiku, ako sa to musí a patrí a má robiť, ale výskumy ukazujú, že ak v tom veku do tých 18 plus minus, teda v tej strednej škole, sa investuje veľa do komplexného rozvoja tých mladých ľudí, napríklad do rozvoja ich tzv. Sociálnych zručností, social skills, tak potom dosahujú lepšie výsledky v matematike na univerzite. Čomkoľvek na univerzite. Takže je obrovsky dôležito významné, aby v tom veku žiaci zažili, ja neviem, tam on hovoril o tom, že chodia do hospicov, majú tam proste nejakú spoluprácu, varia, roznášajú jedlo ľuďom, ktorí to potrebujú, proste robia rôzne sociálne práce a samozrejme ich vzdelávajú v matematike, ale on hovorí tú ozajstnú matematiku, teda matematiku chápte ako premennú, proste to som si ako príklad zobral, tak tu ich naučia tam. My ich musíme naučiť byť silní, rozvinutí, bohatí ľudia, pripravení učiť sa, byť zvedaví, mať obrovskú chuť ísť ďalej, poznávať, spoznávať problémy. Dobre, takže tu aké si výsledky teda tých pedagogických výskumov, žiaci a študenti, a samozrejme teda aj my, lebo študentmi sme na celý život, sa chcú učiť, sú motivovaní sa učiť, a to je akási odpoveď na to, či globálna kríza vzdelávania je vôbec prekonateľná, ak vidia súvislosť medzi aktivitami v škole a svojimi cieľmi. A to je tá ilustrácia tej priepasti. Ak nevidia, ak sa vzdialujú tie potreby, tak je to problém. Ak veria, že dokážu urobiť to, čo sa od nich požaduje. Je zase jeden zaujímavý výskum, ktorý hovorí, ak deťom dávate priľahké úlohy, tak nevyvoláte v nich motiváciu niečo ísť riešiť. A vtedy vlastne vynakladajú malú námahu. Keď im dáte priťažké úlohy, tak sa tak nejak zavrie v nich taký strach, a toto ja nedokážem vyriešiť.
Takže je akési také stredné pásmo dobre nastavenej záťaže, by som povedal, ktorá vyvoláva najvyššiu motiváciu riešiť problémy, učiť sa. Považujú tému za zmysluplnú, prostredie školy považujú za produktívne. O tom budem hovoriť viac aj neskôr. V učebnej aktivite pociťujú pozitívne emócie. Musia chcieť. Ja si pamätám, že keď sme ešte my študovali, a keď sme boli žiaci v škole, tak na mnoho našich otázok, prečo sa toto máme učiť, bola odpoveď, budete to neskôr potrebovať. A dnes tí velikáni vzdelávaci hovoria, ak neviete vysvetliť deťom dnes, na čo to potrebujú, neučte ich to. Je to odvážna myšlienka a je to zložité, pretože to sa ľahko samozrejme povie, neznamená to zhodiť všetko zo stola, ale je na tom kus pravdy. Dobre, sami si môžu riadiť poznávací proces. Jednoducho, toto je akási jedna z hlavných klauzul takej novej poznávacej filozofie, ktorej sa hovorí konštrukcionizmus. Žiak je partner svojho poznávania. On si musí byť aktívny hráč v tomto procese. Musí sa do neho vedieť zapojiť aj ako riadiaci faktor. A že tí, ktorí sa učia, musia mať na celý učebný proces vplyv. Ďalšie také novum je, ktoré možno zase vy, mladí ľudia, si neuvedomujete, ale to je naozaj novum posledných 15 rokov, že rôzne organizácie typu OECD, UNESCO, nakoniec Európska komisia má svoje výskumy, robia výskumy o vzdelávaní. To je novinka. To pred 20 rokmi sme vlastne málo, to začínalo možno vtedy. A všetky tieto organizácie majú seriózne výskumné ústavy a robia zaujímavé výsledky. A je samozrejme veľmi užitočné, koho teda to vzdelávanie zaujíma, sledovať, čo sa deje v týchto výskumných prostrediach. OECD prichádza s takým, má realizovať projekt, ktorý sa volá Inovatívne priestory na učenie sa. Myslím, že sa úmyselne vyhli slovu škola, pretože priestor na učenie sa môže byť všeličo. A hovoria o akýchsi 7 princípoch učenia sa. V centre procesu vzdelávania je žiak. To je posun, ktorý ešte stále sa nepodarilo celkom presadiť do tej reality vzdelávacej. A tí múdri učitelia to vedia toto. Možno si ešte trošku si skočím do reči a poviem, že ako tak teda idem tým svojim životom, tak som najprv pracoval s budúcimi učiteľmi na fakulte, lebo však vzdelávame učiteľov informatiky a matematiky budúcich. A potom sme robili s učiteľmi z praxe, pretože sme robili rôzne tie vzdelávania pre učiteľov z praxe. A potom sme robili s učiteľmi zo stredných škôl, zo základných škôl. A týchto rokoch, asi 5, pracujem najviac s učiteľmi v materských školách. A musím vám povedať, že čím idem ako keby nižšie, teda v tom stupni, na ktorom pracujú, tak tým je to pre mňa vzrušujúcejšie. Už teda nemám sa moc kam posunúť, treba povedať. Pretože tie učiteľky v tej materskej škole a na prvom stupni, oni vedia, oni sa to nemusia učiť, oni vedia, že učenie sa detí bez hry, bez motivácie neexistuje. Neexistuje. A keď je, tak má nulovú efektívnosť. Slávka, ty si poklad. Takže keď pracujem, ja robím jeden výskumný projekt pre UNESCO o posudzovaní potenciálu digitálnych technológií v predprimárnom vzdelávaní. Takže chodím po škôlkach, po svete, rozprávam sa s tými učiteľkami, u nás takisto, lebo to sú neuveriteľné poklady. A hovorím si, celý život čítam tých múdrych ľudí, ktorí o tom písali a oni to vedia. Oni to vedia. Oni vedia, že si treba sadnúť na zem, to je ten škôlkový spôsob učenia sa, sadnúť si s deťmi na zem a byť v jednej partii spolu riešiť problémy. A vedia veľmi presne, kedy treba, aký dôraz dať v tom poznávacom procese, aby bol efektívny. Dobre, takže ďalej. Poznávací proces má sociálnu povahu, čo znamená, učíme sa spolu. Musíme sa učiť spolu. Sú teórie veľmi, alebo hlasy sa ozývajú veľmi vážne a tie hlasy nemôžeme celkom ignorovať, že školstvo zanikne. Je veľa takých, by som povedal, vízií, čo sa udeje so školstvom a jedna, ktorá sa nesmie prehliadať, hovorí, škola končí. Ja takýto skeptik nie som a toto je jeden z argumentov. Škola má mnoho funkcií, napríklad teda práve týchto sociálnych. Emócie sú dôležitou súčasťou učenia sa, bez emócií neexistuje učenie sa. Deti, žiaci sú rôzni, sú individuality a my musíme spoznať tie individuality a rešpektovať ich a posilňovať ich. Učenie sa, to je taký slogan krásny z jedného projektu, učenie sa je hard fun, to je proste ťažká zábava. V
Vtedy sa deti chcú učiť, keď to je ťažká zábava. Tie dve slova tak naschvál, ako si spolu kontrastujú. Cieľom hodnotenia žiakov má byť podpora žiaka. Dnes sa o mnoho viac hovorí o hodnotení. Akú má úlohu hodnotenie žiakov v škole? A myslím si, že väčšina ľudí, ktorí sa tomu nevenujú hlbšie, povedia, hodnotenie rovná sa známkovanie. A potom nám Darinka Rolincová zaspieva, keď raz budem učiteľkou, budem dávať same jednotky, lebo rodičia to majú radi. A hodnotenie je zložitejší jav. Ten má veľa poslaní, veľa rôznych funkcií. A dnes sa čoraz ťažšie hovorí o tom, že takéto hodnotenie, na ktoré sme my zvyknutí, tomu sa zvykne hovoriť sumatívne alebo normatívne. Ale to podstatné je formatívne hodnotenie. Hodnotenie, ktoré je pre žiaka, nie pre rodiča, nie pre, ja neviem, nejaký výkaz, nejaký graf, ale pre neho, aby ho posúvalo ďalej. Takže hodnotenie, myslím si, že nás čaká veľká transformácia vnímania hodnotenia. Prepojujeme poznávanie s reálnym svetom. Keď je poznávanie otrhnuté od reálneho sveta, tak sa nedieje. Jednoducho, vtedy žiakov nevieme zapojiť do tohto procesu. Ja som, jedna taká línia, ktorej sa nejak veľmi rád, keď to stihnem, venujem, je spoznávanie tých inovatívnych priestorov školských. A som veľmi prekvapený tým, ako sa mení priestor školy. Priestor školy. Je to téma, ktorá u nás je pomerne, povedal by som, celkom nová. Pamätám si, že keď sme v tej našej výskumnej škôlke v Petržalke, sme sa chceli popíšiť, aký sme úžasní s tými deťmi, s pani riaditeľkou, tak sme pozvali politikov, vtedajšieho starostu a boli tam ľudia z ministerstva a sme sa strašne chceli píšiť. A dobre to dopadlo, všetko výborne. A potom sme mali takú diskusiu s tými pánmi, tak som si povedal, že to je tá správna chvíľa do nich trošku tak ako keby drapkať. Tak som povedal, poďme stavať nové školy v Bratislave. A hovorí mi Milan Vtáčnik, a to je bystrý človek, proste, ako viete, po rôznych funkciách, rozhodne sa mu dá, nedá sa mu vyčítať to, že nebol bystrý. Tak on mi hovorí, o čom to hovoríš? Tak vidíš, že sme vymenili okná. Všetky škôlky v Petržalke majú nové okná. Hovorím, nehovorím o oknách. Tak čo, fasády? Keď budeme mať peniaze, budeme... Ops, pardon. Keď budeme mať peniaze, budeme meniť fasády. Nie fasády, školy ako priestor. A vtedy som sa pokúšal vysvetľovať, nešlo mi to veľmi dobre, asi na to nemám dobré slová. Jednoducho, sú vo svete dnes firmy, architektonické firmy, ústavy, týmy ľudí, ktorí venujú dizajnu nového priestoru pre učenie sa. A tie dizajny sú tzv. Informované, to znamená, tí ľudia vedia, prečo to robia a premýšľajú o funkciách vzdelávania a o rôznych faktoroch a stavajú školy, kde človek vstúpí a nevie, že je v škole, ako si mu to ujde. Nie sú v nej napríklad steny, triedy nie sú zavreté priestory. Neučí sa 25 detí zavretých v nejakom priestore. Hovorieva sa v tej našej pedagogickej teórii, učiteľské povolanie je jedno z najosamelejších na svete. To sa vám môže nezdať, ale jednoducho učiteľ vstúpi do triedy, do takej tej tradičnej triedy, zavrie za sebou dvere a je sám. To je druhá vec, že tam má 25, alebo v prípade tej africkej priateľky 100 detí, ale je tam sám. Ja som bol niekedy začiatkom 90. rokov, keď prvýkrát som zažil taký zážitok, že som v Bostone išiel do školy, ktorá bola výskumnou základnou školou pre MIT. To bola proste taká meka poznávania na MIT a mali svoju školu v chudobnej bostonskej štvrti. Tak chudobnej, že keď moja kolegyňa zo Sofie tam chcela ísť, tak taxikár povedal, že tam nechodí, že tam sa bojí chodiť do tej štvrte. A do tej školy sme teda vošli a zrazu som si všimol, že poprvé, vo všetkých chodbách v tých priestoroch tej školy boli počítače. To je dávno, viete, už to vyzeralo inak, než to vyzerá dnes. Hniezda stolov, obrazovky, veľké monitory, samozrejme, sa pozerali von v tom okruhu, káble boli vnútri, všade okolo sedeli deti a po chodbách bol takýchto hniezd veľa a každé dieťa na tej základnej škole malo jednu hodinu dákej informatiky denne. A vyvíjali edukačný software pre svojich mladších spolužiakov. To, viete, my už toto všetko dnes poznáme a skúšame a viacerí z kolegyň našich to vedia presne, o čom hovorím. Ale to bola vtedy revolučná myšlienka. A potom som si všimol, že tie triedy, ako som o tých chodbách išiel, tie steny do tej chodby
majú zrezané do pol pása. Boli takéto tie steny. A hovorím tým ľuďom, tu sa dá učiť? Áno, dá, ale inak. Jednoducho. Tu musí hluk, veď to tradičné predstavy. Ja hovorím, nie, nie, to sa proste učí inak, ale ten priestor je takýto. Odtedy som videl školy, kde človek nevie, že je v škole. Jeden riaditeľ jednej základnej školy austrálskej povedal, my máme v škole menej stoličiek ako žiakov. Lebo nikdy nikto nesedí na... Nikdy nie je taká chvíľa, že celá škola sedí na svojich stoličkách. To je proste živý organizmus, ktorý sa premieňa, modifikuje celý deň. Jedna z takých špičkových architektonických firiem má, to sú dvaja architekti, založili tú firmu a vytvorili teóriu, ako dizajnovať priestor pre učenie sa. Hovoria, nejdem do hĺbky v tom smere, ale hovoria o tzv. 20 nových modalitách pre učenie sa. 20 nových štýlov, ktoré ten priestor má dovoliť a mal by vlastne zabrániť tým starým štýlom. Mal by to vlastne nedovoliť. Takéto tá tradičná trieda, učiteľ vpredu, ktorý všetko vie, žiaci, ktorý, na ktorých má nalievať vedomosti, to vieme už od Piageta, že to nefunguje. Toto žiadne nalievanie vedomosti neexistuje. A dnes už postoj učiteľa v to, takýto nemá šancu v podstate prežiť. Takže tu je veľmi krátko, proste z tej ich teórie hovoria, že škola má splňať rôzne funkcie. Hovoria ohnisko, napájadlo, jaskyňa. Tu mám nejaké fotografie. Oni majú na webe, títo ľudia, veľa krásnych projektov. Proste veľa vecí robíme ako keby okolo ohniska. Tedy máme chuť, vidíte, ležia na zemi niektorí, niečo vystupujú niekde. Jeden pán z MIT, Mitchell Resnick, hovorí, že toto je spôsob učenia sa, ako sa učia deti v škôlke. Donesme koberec do triedy, lahneme si na zem s tými deťmi, vtedy, keď to má zmysel, samozrejme, vtedy, keď to je opodstatnené. A on vraví, že je nebezpečná tendencia vtláčať do škôlky spôsob školského učenia sa. Urobme to naopak. Poučme sa zo škôlky, čo tam tak fantasticky funguje. Skúsme to preniesť do školy. Jedna moja doktorantka predtým, než nastúpila k nám, učila na prvom stupni a povedala, že zobrala do školy svoj starý koberec, hodila ho v triede vzadu do nejakej časti a keď sa dalo, robili na zemi. A hovorila, že nulová investícia, zobrala z domu starý koberec a ten efekt na tú atmosféru v triede bol fantastický. Takže učíme sa okolo ohniska, máme, ako si chceme sa napájať spolu, ako tie zvieratá v bezpečí a v pohode. Ale popri tom všetkom chceme mať také tie svoje kútiky, také tie akože zaliesť si niekam a niečo si robiť svoje. No a potom dovoliť, aby reálny život vstúpil do školy, aby sa riešili reálne problémy. Hovoria napríklad o tom, že je mala sa snažiť architektúra, pokým to teda je možné, aby príroda vstúpila do školy. Videl som také projekty, kde proste pretekal školou nejaký potok. A to sú proste autentické situácie, alebo deti mali školská chodba a v nejakej určitej výške bola natiahnutá sieť, ako máte tu v tom atriu. A deti proste, keď mali chuť, tam lozili jednoducho ako opice v zoologickej záhrade. Takže ten priestor je nesmierne dôležitý. Ešte by som možno, kým sa do toho pustím, spomenul ešte jeden zážitok. V Južnom Anglicku je jedna škola. To je zaujímavý prípad. Je to v oblasti Anglicka, kde je vysoká nezamestnanosť, aj keď oni asi nevedia o našich číslach teraz. A je tam veľká škola, má skoro 2000 žiakov. Je to škola od detského stupňa po maturitu. A mala zlé výsledky, tá škola bola na zavretie. Proste celé to ako si kolabovalo. To miestne zastupiteľstvo sa rozhodlo, že miesto toho zavretia urobí nejaký odvážny krok. Vstúpilo s tou školou do takej novej vzdelávacie schémy, ktorá v Anglicku predchádzajúca vláda zaviedla. Volá sa to New Line Learning Academies. To je taký free schools, nový spôsob vzdelávania, administratívy školstva. Keď riaditeľ dostane od štátu, od vlády, ako keby priamu možnosť, komunikuje ako keby kvázi minister, nosil peniaz riaditeľovi a v podstate mu dáva takú dôveru, že skoro všetky tie regulácie, skoro všetky pre neho neplatia a musí dávať výsledky. Jeho žiaci musia samozrejme plniť, ja neviem, výkonové výsledky. A to je samozrejme obrovská odvaha a zodpovednosť. A ten našiel tam nového riaditeľa a ten teda došiel s úžasnými nápadmi. Jeden z nich bol taký, že povedal, ideme robiť nové triedy, nový priestor. Nazval ho Plaza, také námestie veľké.
A robí to tak, že všetky, povedzme, všetci žiaci, ktorí sú šiestaci, treba, ako to my tak máme očíslované, tak povedzme mal 3 alebo 4 triedy šiestakov v škole, tak vytvorili pre nich takú ako keby obrovskú miestnosť, ktorá je možno dvakrát väčšia ako táto. A tam sú ti žiaci všetci stále celý deň spolu s 5-6 učiteľmi. Celý deň. A tam sa to proste varí. Tam sú na jednej strane, ako to je tu, sú tiež nejaké nábytky z takých tlstených konštrukcií s kolieskami, ktoré vedia porozopínať, pootáčať. Ten organizmus, to proste je taký živý organizmus. 100-120 detí, žiakov, ktorí sa prelievajú. Občas sa tam naozaj prednáša. Videl som tam také situácie, že všetci sedeli v takomto auditoriu. Alebo sa to proste rozjde po stenách technológie. Je to technologicky nasýtené prostredie. A pýtal som sa tých žiakov, či sa im tam dobre učí v takom prostredí. Boli tam ešte tí starší, boli takí, čo zažili tradičnú školu a teraz teda zažívajú toto. A nenašiel som jediný závan nejakej pochybnosti. Povedali, to je fantastické. A keď sa nad tým zamyslíme, čomu napríklad takéto riešenie bráni? Asi sa nikoho nedotknem, keď poviem, že sa občas nájdu učitelia, ktorí v istých situáciách urážajú žiakov. Stáva sa to aj na našej fakulte sem tam a keď to o tom vieme, to musíme riešiť. A to sa zrazu v tom priestore nemôže stať, lebo tam je ich 5-6, viete, tam je práve to, že keď je ten učiteľ osamelý, môže sa inak chovať. Tu proste jednoducho to neprichádza do úvahy. Alebo ten riaditeľ povedal, máme tu 2000 žiakov, keď medzi jedným žiakom a jeho učiteľom nastaje nejaké iskrenie, tak ja sa to dozviem najneskôr do 2 týždňov a riešime to jednoducho. A nie, že ten žiak povie, ja nenávidím chémiu, lebo si nerozumiem s chemikárkou. To sa nesmie stať, sa nesmie pripustiť taká situácia. Takže on v tej škole má teraz novú budovu, má tam už len takéto priestory. Nie celkom. Má tam veľká časť budovy, sú takéto tie pláza priestory. Každý žiak má svoj notebook a je to tam proste krásne nasýtené. A na druhej strane tej chodby sú také malé, ako keby laboratória, ako poznáme, pre varenie, šitie, hudobná výchova a tak ďalej. Takže to bol, a spýtal sa toho riaditeľa, čo bol najväčší problém pre neho prejsť na tento nový štýl. A on povedal, učitelia. Pretože to je úplne iný spôsob práce so žiakmi. Povedal, že skoro polovica zboru odišla, dala výpoveď a mnohých ľudí našli nových. A museli sa adaptovať na nový štýl práce so žiakmi. Dobre, takže technológie v škole. Počítače, hovoríme, fantastické digitálne technológie prišli, všetko zmenia. Jeden pán skúma históriu technológií v amerických triedach v 20. storočí a hovorí o tom, že to sú také vlny. Hovorí o 4 vlnách. Rádio prišlo niekedy v 30. rokoch, film, to je to teda nemý film, potom ozvučený film, televízia, školská televízia, to dodnes existuje, školský rozhlas, počítače. A skúma podľa a rôznych časopisických článkov, ako dopadli tieto vlny. A majú niečo veľmi podobné, všetky 4. To je to, že vždy, keď začínali, boli obrovské prísľuby. Máme rádio, to bude radikálna zmena školstva. Dokonca, keď došiel nemý film, tak Thomas Alva Edison, ktorý s filmom nemal nič spoločné, ale strašne mu fandil, napísal, že toto je koniec učebníc. Zahoďte do koša učebnice, je tu film, všetko bude úplne inak. Takže vždy bolo to obrovské nadšenie a vždy potom prišlo akési sklamanie. A ako si také, samozrejme, nechcem povedať, že tá technológia odišla, ona vždy zostane akosi, ale sklamanie, také ochladenie. A tento človek skúmal, teda, kde boli tie argumenty toho ochladenia. Ako reagovali učitelia na tie inovácie? No, tu máme taký jeden obrázok z tej doby. Asi ho dosť zle vidieť, lebo je veľmi starý, nejak 28 sa mi zdá. Je na tom vôbec niečo vidieť? Je to z časov, keď začali fungovať lietadlá, keď boli tá celkom nové a došli s tým nejaká taká vlna technologická. Teraz sa bude učiť zemepis z lietadla. Konečne zoberieme deti do lietadla, nech to vidia, o čom ich učíme. A toto bol ten novinový článok dnešná hodina geografie zo vzduchu. Ale teraz ten autor tej knihy hovorí, ale keď sa na to pozrieme lepšie, tak vidíme, že vlastne sedia v laviciach žiaci, vpredu stojí učiteľka s globusom a s ukazovátkom a žiaci sa pozerajú na ňu, ale ona im vykladá geografiu. A on hovorí tak ironicky, že toto dievčatko vzadu možno, že bude mať zlú známku, lebo pozerá trošku von z okna.
a nesleduje pani učiteľku. No, viete, to sú také ironické, ja samozrejme to neviem posúdiť, niekedy tie historické fotografie sa zneužívajú, ale podstatné je to, že on povedal tie obavy, tie sťažnosti učiteľov, prečo nepoužívajú dosť rádio v 20. rokoch, ja neviem, v 30. film, sa nápadne podobajú. Vždy to je také, akože nemám dosť času, keď to potrebujem, je to obsadené. Naplňa to iné vzdelávacie ciele, než tie moje. A to sa stále opakuje, tieto argumenty. A teraz otázka dobrá je, a teda tie vaše digitálne technológie, o ktorých tak básnite, to nie je náhodou to isté? Nie je to tiež tak, že vlastne slubujete a žiadna zmena sa neudeje, je to jedna z ďalších vln? No, áno a nie. Samozrejme, je to teda vlna, veľká, obrovská, ale je čímsi úplne špecifická oproti tým trom ostatným. Mám tu takú nejakú formuláciu toho postoja k digitálnym technológiám. By som to asi takto nejak vyjadril. Digitálne technológie patria do rúk deťom ako prostriedok a príležitosť na to, aby mohli lepšie premýšľať a skúmať, komunikovať, vyjadrovať sa, tvoriť, rozvíjať sa a spolupracovať, aby sa mohli lepšie a inak učiť. Jednoducho, všetky tie prvé tri vlny technologické prichádzali s takým sloganom, ale doslova, nielen skryte, v tých článkoch sa dá vyčítať taký slogán typu a teraz sa tebe, učiteľovi, bude ľahšie učiť. Teraz už to bude pre teba ľahšie. A táto štvrtá vlna, keď sa správne interpretuje, a keď pozorne čítame tých velikánov, ktorí vlastne stáli za jej zrodom, tak počujeme nejakú inú retoriku. Počujeme, ako hovoria, toto je technológia pre žiaka. Prvýkrát dávame do ruky novú technológiu žiakovi, nie preto, aby učiteľ lepšie učil, to je samozrejme akýsi bočný efekt toho, ale aby sa žiak lepšie učil. Tým sa vlastne líšia digitálne technológie od tých predchádzajúcich vln. Dobre, takže potrebujeme prehodnocovať, meniť vzdelávacie ciele, čo je veľmi náročné, pretože ako si funguje to obrovská zotrvačnosť, ako ste počuli, vydržali sme to my, vydržia to aj naše deti. Pamätám si na jedného nášho starého kolegu, významného učiteľa matematiky, profesora Jodasa. Možno, že ste meno zachytili, bola taká tá osobnosť matematiky. A viem, že on prešiel takým zvláštnym vývojom. Dlho bol učiteľom stredoškolskej matematiky na Novohradskej a vychoval generácie ľudí, vždy bol vynikajúci učiteľ, ale technológie nemal veľmi rád. V podstate technológiám prepadol, skoro by sa povedal až v preddôchodkovom veku. A začal byť nesmierne kritický. Práve v tomto zmysle, ako povedal, majme odvahu sa o všetkom, čo v škole učíme, pýtať sami seba, naozaj je to dôležité? A mal taký ironický príklad. Ja teraz neho použijem, ale nie preto, že by som si myslel, že viem niečo o didaktike matematiky, ale on proste povedal, zoberme si krúžidlo. Kedy ste posledne použili krúžidlo? A on hovorí, teda však asi má pravdu, v škole. Odvtedy sme krúžidla nezvykli používať. A on síce nepovedal, že vyhoďte krúžidla, to si musia matematici do toho vydiskutovať, ale povedal, nie je náhodou chvíľa o tom sa spýtať, či to je dobrý nástroj? A hovorí, že jeho starý otec, to bola spomienka, tak tým pádom už pomaly z 19. storočia, keď zistil, že mladý Vládko Jodas sa už v škole neučí podbíjať majskeple, tak bol hrozne sklamaný. Viete, čo znamená podbíjať majskeple? Ja som asi už strašne starý, nikto to slovo nepoznáte. To bolo voľakedy na topánky sa na pety nabíjali také kovové mesiačiky. Aby tie topánky dlhšie vydržali. No tak aspoň v tom našom prešpúrskom regióne sa tomu bolo majskeple. A proste ten jeho detko bol hrozne sklamaný, že už ani toto tých žiakov v škole neučí, ale na čo tam chodia? A to je dobre si toto opakovať jednoducho a byť kritický k takým tým zotrvačnostiam. Samozrejme, my musíme byť opatrní, pretože hovorí sa často, že nevylejte dieťatko s vaničkou. Musíme byť opatrní, ale kritický. Existujú rôzne pohľady na to, čo to sú tie nové vzdelávacie ciele. A počuli ste iste rôzne slová veľké, kľúčové kompetencie, kľúčové zručnosti pre 21. storočie, sú všelijaké okrídlené slová. A niekedy ľudia trošku stratia ten cit, že či to náhodou nie je tak, že ten tradičný obsah vzdelávania sa teraz nahradil kompetenciami.
Už nevieme hovoriť o tom, že sa mám naučiť niečo z matematiky, zo slovenčiny, z literatúry, ale aby som sa naučil komunikovať, kooperovať a riešiť problémy v tíme a tak ďalej. Takže z tohto pohľadu sa mi veľmi páči tento model, ktorý veľmi rád používam, pretože ten, akási schéma toho, ako títo autori vnímajú vzťah toho tradičného obsahu a nového obsahu. A v tejto dúhe tá prvá vrstva, tá zelená, sú kľúčové predmety, to znamená, samozrejme, že vzdelávanie stojí na obsahu. My sa máme naučiť obsah, ktorý škola zváži, že je potrebný a dôležitý, alebo spoločnosť. Ale pozor, aj tam nastávajú obrovské zmeny, pretože v týchto kľúčových predmetoch sa objavuje strašne veľa nových tém. Toto si napríklad veľmi málo kto uvedomuje, keď sa moji starší kolegovia na vedeckej rade sa občas tak prebudia a začnú tak sa sťažovať, aké to už je všetko zlé. A tie deti teda už nevedia to a to. Tak si neuvedomia, koľko je nových fenoménov, ktoré považujeme za samozrejme, že sa musíme naučiť. Ja neviem, spomeňme niekoľko z nich. Ekologická výchova. Keď som ja chodil do školy, nič také neexistovalo. A dnes to je seriózny problém. Povedzme, také tie ekonomiky, bankovníctvo, však dnes musí, keď chceme vedieť žiť, tak musíme o týchto veciach vedieť. To voľakým neexistovalo. Existujú celé okruhy oblastí, ktoré prenikajú aj do tých tradičných disciplín a neexistovali. A keď tam prenikajú, iné musia ustupovať. Takže aj tam musíme byť kritický, ale napriek tomu sa mi páči, že vidno, že tú stavbu drží obsah predmetov. A nad ním je akási vrstva, teda či nad ním, keď sa takto nakreslí, mne sa celkom pozdáva myšlienka, že to je taký ortogonálny pohľad, taká kolmá rovina v tých vzdelávacích cieľoch, ktorá hovorí, áno, samozrejme, matematické myslenie, technické myslenie, gramotnosť a tak ďalej, ale okrem toho ešte aj tie zručnosti pre 21. storočie, ktoré sme predtým nezvykli si uvedomovať. A ich klasifikácia je taká zručnosti pre učenie sa a inovatívnosť, práca s informáciami, médiami a technológiami, zručnosti pre život a zamestnanie. A to, tie klasifikácie sú rôzne. Určite ste počuli, Delors má vymenovanie kľúčových kompetencií, Turek má iný zoznam a oni sa veľmi podobajú. A keď siahnete kamkoľvek, nájdete nejakých 7, 6, 8, 12 kompetencií. Ale vždy to je o tom, o takých tých interpersonálnych, intrapersonálnych, spolupráca, komunikácia, také tie gramotnosti nové. Spomeniem takýto jeden príbeh. Jeden pán existuje, ktorý bol riaditeľom Svetovej banky a relatívne v mladom veku odišiel ako keby do dôchodku a cestuje po svete, píše knihy, prednáša, nosí na chrbte gitaru a hrá na gitaru. Taký bohemský život žije. A napísal knihu, ktorá sa volá Na pravé poludnie 20 problémov, 20 globálnych problémov sveta, 20 rokov na ich riešenie. Je to mrazivá kniha, pretože Svetová banka investuje do rôznych výskumov po svete, takže vidia rôzne čísla, ktoré nám unikajú. A tých 20 problémov, ja nejdem menovať, ani by som si nespomenul ani na 3, ale sú také, ktoré my si neuvedomujeme, napríklad nedostatok pitnej vody. A to neznamená, že tu nie je kohútik s vodou, ale globálne to znamená, že milióny a milióny a stále viac raz ľudí má ďaleko k pitnej vode. A to sú vážne problémy. Napríklad odpad. Zem generuje nesmierne množstvo odpadu. Hovorí sa o tom, že Zemegula má kapacitu ako keby skonzumovať istú časť toho odpadu. Proste príroda sa postará. A vravia títo ľudia, že dnes je to tak, že vlastne Zem vygeneruje trikrát viac odpadu, než je schopná skonzumovať. A to sa niekde kumuluje. A takéto problémy, viete, tiež také proste tie ozdušie a chemické znečistenie a tak ďalej. A teraz on hovorí, čo je riešenie? A teraz rozmýšľa a v tej knihe povie, navrhne riešenie a potom vysvetlí, prečo je nemožné. Napríklad, urobme svetovú vládu, pretože mnoho problémov vyplýva z toho, že neexistuje koordinácia. A jeden povie, nepristúpi na kyotský protokol a druhý pristúpi. A tak hovorí, urobme svetovú vládu a tá príjme zákon. A zápätí vysvetľuje, to sa samozrejme nepodarí, ani v Európskej únii sa nám to nedarí. A v žiadnom prípade nie svetovo. A takto dáva návrhy. Napríklad povie, čo s pitnou vodou? Tak vyberme na svete 200 najväčších odborníkov na pitnú vodu. Zavrieme ich niekde vo Švajčiarsku do nejakého zámočku a zavrieme ich tam a nepustíme ich von, kým neprídu s globálnym riešením, lebo kto ho veľmi si lepší. To budú všetci tí najlepší na svete. A zase hovorí, toto by nikam neviedlo. A celá kniha by skončila pomaly sebevraždou,
ale dáva tam akúsi úžasnú nádej a hovorí, ak existuje riešenie, tak je to nové vzdelávanie detí. My tento svet nezachránime, my musíme otvoriť dvere novým nápadom, inovácií a inak dovoliť deťom sa vzdelať, aby prišli s riešeniami, ktoré nás nenapadajú. Zaujímavé je, že tento názor, ktorý má, ja neviem, 2-3 roky v tej knihe, ako ju publikoval, tak tento istý názor vyslovil John Dewey pred 120 rokmi. John Dewey je jedna z tých mien, ktoré... Poznáte to meno? U nás, keď na fakulte študovali budúci učitelia donedávna, to meno nepočuli. U nás nevyšla žiadna kniha od Johna Deweyho. Jednoducho je to meno, ktoré je nesmierne dôležité a dlho sme z dobre známych dôvodov o ňom nevedeli. Ten dobre známy dôvod je ten, že Dewey hovoril, škola je cesta k slobode. Škola je cesta k slobodnému mysleniu. A hovoril všeličo iné, bol to naozaj významný človek. A povedal, keď je spoločnosť v kríze ekonomickej, sociálnej, hodnotovej, jediná cesta je zmeniť vzdelávanie detí. Takže to sa mi zdá úžasné. Poďme teraz späť trošku k tým vzdelávacím cieľom. Tu je táto organizácia ATC 21 pre 21. storočie. Došla s inou klasifikáciou, ktorá je dnes asi najviac príjmaná v také oblasti tých zručností, tých nastavových zručností, spôsoby myslenia, spôsoby práce, nové spôsoby práce, nové prostriedky na prácu a nové zručnosti pre život. Toto všetko teda sa musíme naučiť v škole. Dobre, takže trošku k tomu učiteľovi pre 21. storočie. Z toho, čo som povedal, musí to byť odborník. Nezabudneme na to, že to musí byť odborník. Otázne, veľmi otázne je, čo ten odbor má obnášať, ale na toto nezabudnem, preto hovorím to na prvom mieste. Je to samozrejme pedagóg, pretože spôsobí v tom procese, pôsobí novým spôsobom, partnerským spôsobom, ako akýsi advokát pomáha objavovaniu poznania u žiakov. Tá prvá odrážka spolupráca so žiakmi ma vedie k takejto, čo by som vám chcel povedať. Ja spolupracujem ako rozhodca takej súťaži, ktorú u nás poznáte pod názvom Moderný učiteľ, čo robí Microsoft pre učiteľov projekty inovatívne. A tá súťaž potom má slovenské kolo, alebo teda regionálne, miestne kolo, potom má také tie európske, africké a tak ďalej. A nakoniec má globálnu súťaž, kde sa zíde 100 učiteľov z celého sveta. Tam som nakoniec tú Moliehy, tú učiteľku z Lesota spoznal. A je to jedna z mála vecí, ktoré Microsoft robí naozaj vynikajúco. A je to zaujímavá skúsenosť, pretože v tom kolektíve tých ľudí, čo teda tam pôsobíme, asi 40, tak sa vyvinulo veľmi, by som povedal, premyslený spôsob hodnotenia aktivít, ktoré vytvárajú učitelia pre svojich žiakov. A podľa nich teda bodujeme tých učiteľov. Ja tu mám akési obrázky k tomu, ale možno len tak aspoň skrátene cez to prebehnem. Je to takýchto 8 kritérií, kde tie to prvé a posledné hodnotia samotný projekt, to predposledné hodnotia mieru inovácie učiteľa a tie zvyšné kritériá sú z pohľadu žiaka. Nakoľko táto aktivita vytvára pre žiakov príležitosť na to, aby rozvíjali svoju zodpovednosť, samostatné rozhodovanie, kolaboráciu, poznávanie, digitálne technológie na podporu učenia sa, riešenie skutočných problémov. Asi sa to len prebehnem, lebo je toho trošku veľa, ale vždy teda poviem takú tú základnú otázku. Keď zvažujeme, či tá aktivita naplňa kritérium zodpovednosti a samostatného rozhodovania, tak sa pýtame, plánujú, riadia, monitorujú svoju prácu sami žiaci? Od zamestnancov 21. storočí sa očakáva, že budú takéto veci vedieť robiť. Plánovať, monitorovať, kontrolovať svoje riešenie, svoje prístupy. A mám tu vždy nejaké príklady pozitívne, negatívne. Myslím, že to asi trošku takto urýchlím. Kolaborácia. Vyžaduje aktivita, aby žiaci spolupracujúci v jednej skupine zdieľali zodpovednosť. Majú zodpovednosť za prijímanie spoločných rozhodnutí. A tu môžete dovolené vidieť, nepovažuje sa za príležitosť pre kolaboráciu, ak o nejakej téme diskutuje celá trieda. Lebo to sú väčšinou nie veľmi hodnotné diskusie. Ale keď v nejakých malých skupinách posudzujú navzájom svoje názory, komentujú, keď musia nejaká skupina vystúpiť pred ostatnými a niečo spolu predviesť, vyriešiť tu nejaký pokus, spomíname.
A toto sa mi zdá byť veľmi dôležité. Poznanie je nesmierne dôležité a vtedy, keď hovoríme, že digitálne technológie v škole sa majú využívať, veľmi často sa nám môže stať, že zabudneme na to, že nám ide o poznávanie. Proste takéto vyhľadajte na internete. To môže viesť k neuveriteľne povrchnému učeniu sa. Takže tu sa teda pýtame, či vyžaduje aktivita od žiakov, aby skutočne sa naučili niečo nové. Či je tak postavené zadanie, či je to hlavný cieľ tej aktivity, naučiť sa to a to. A zase teda akési príklady, ale zase začnem tým posledným spomeniem. Ak majú, čo sa nepovažuje za teda takúto príležitosť, ak majú na základe prečítaného príbehu popísať zločin, ktorý spáchala hlavná postava. Ale keď napríklad sa povie, tu je nejaký príbeh a skúste ho prerozprávať očami tej obete, toho opačnej strany. Skúste do toho vniesť svoju vlastnú tvorivosť, diskutujte o tom, príďte, rozmýšľajte, čo sú problémy a skúste prísť s nejakým návrhom, s nejakým riešením. Dobre, ďalšie kritérium, digitálne technológie. Naozaj ich treba a naozaj pomáhajú. Používajú žiaci tieto technológie na rozvoj poznania? Je nevyhnutné použitie? Pretože ak nie je nevyhnutné, tak je samoučelné, samozrejme. Dobre, a ešte jednomeniem, riešenie skutočných problémov. Vyžaduje aktivita, aby žiaci riešili ozajstné problémy? A tu vlastne, my na to sme málo zvyknutí a vy sami, ako teda učitelia, mi často hovoria, že sú zapojení v rôznych báječných projektoch, e-twinnings a všeličo. A často to je tak, že majú projekt, povedzme, ja neviem, s dánskou školou a tú istú aktivitu dánske deti riešia cez deň na vyučovaní a oni tu po obede v akomsi v družine, v nejakom klube, pretože to nezapadá do našich vzdelávacích cieľov a obsahu. A niekedy sa pýtajú, prečo to v Dánsku zapadá, prečo to deti majú v Dánsku ako vyučovanie. Takže riešiť reálne problémy patrí na vyučovanie. Jeden projekt nás veľmi počaril z Číny, kde sme to naozaj nečakali, kde v jednom obrovskom čínskom meste v škole bežal projekt, aby deti navrhli, ako zlepšiť dopravnú bezpečnosť okolí školy. To je proste s obrovskou dopravnou záťažou prostredie. A keď skončí, ja neviem, o druhej škola, tak vychádza z nej von 2000 detí a plus 1000 dospelých, ktorí si prišli pre tie menšie deti. A tak tam zrazu tam je vlna ľudí a cítia sa byť ohrození. A tie deti mali ozajstné, ten problém je naozajstný a mali prísť s riešeniami. A prišli s niektorými, niektoré boli uletené, povedzme, niektoré boli veľmi zaujímavé. Niektoré sú úplne jednoduché. Napríklad to, aby nezačínala škola o 8 pre všetkých, ale začínala po 5 minútach a aby končila potom po 5 minútach, aby urobili východ zo školy ešte na druhej strane areálu. Proste prišli reálne problémy, reálne riešenia, z ktorých sa niektoré dokonca aj implementovali. Dobre, takže učiteľ samozrejme musí dnes spolupracovať s rodičmi. Vždy sa mi to potvrdilo v každom výskume, ktorý sme robili. Učiteľ, ktorý príde s inováciou a nezíska si pre ňu rodičov, nemôže uspieť. Takže musí si získať na svoju stranu rodičov, čo je veľmi ťažké. Napríklad v tých materských školách sa ozvú rodičia často a povedia, my nechceme, aby ste tu používali digitálne technológie. Pretože to dieťa doma sedí za počítačom a ešte bude aj v škôlke sedieť za počítačom. A teraz vy musíte vysvetľovať, urobiť pre nich otvorené hodiny a ukázať im, ako to máme na mysli. Nebude sedieť za počítačom. To nie je, to je len taká tá povrchná predstava človeka, ktorý nevie, ako to vlastne v tej škôlke prebieha. A keď sa pozriete do takých tých múdrych škôlok, zázračných škôlok, ktoré sú na Slovensku, naozaj sa nájdú, tak zistíte, že tá učiteľka, ktorá presne vie, ako sa má riadiť poznávací proces, si deti rozdelí do skupiniek po piatich, ako to bolo vždy. Jedno pracovisko z plastelíny robí, ja neviem čo, dopravné značky, druhé pracovisko kreslí na výkresy, niečo strihá nožnicami lepí, tretie kreslí dopravné značky v RNA na počítači, štvrté, neviem, má robotíky a podľa značiek chodia cez nejaké mapy po zemi a každý 10 minút sa vymenia, tak sa škôlke dnes pracuje. A keď toto rodičia vidia, tak povedia, ale to sme my nevedeli, že takto to chcete integrovať. Takže treba proste o tom naozaj s rodičmi hovoriť a treba si ich získať. Samozrejme s učiteľmi spolupracovať. A samozrejme aj na neho samotného vznikajú obrovské nové tlaky. Musí sa naučiť analyzovať to, čo robí so žiakmi. Musí sa naučiť plánovať to svoje poznávanie, reflektovať svoju prax. Musí sa naučiť, ako cestovať, ako sa dostať od vzdelávacích cieľov k tomu reálnemu vyučovaniu, k tej reálnej hodine. A plus stáva sa učiteľ výskumníkom. Učiteľ je každý deň s tou triedou,
najlepšie, lepšie ako nikto iný vie, čo sa v tom kolektíve deje a vie uvažovať o problémoch a riešeniach. No a samozrejme sám je študentom, pretože celý život sa už budeme učiť, to proste berím, že dobrá správa pre všetkých. Žijeme teda v digitálnom veku, tak nejak proste tomu rád hovorím. My sme teraz s kolegami nakoniec vydali knihu, ja som z nej kúsok čítal, Premeny školy v digitálnom veku, takže som chcel ako keby takú reklamu si trošku z nej robiť pre tejto príležitosti. A v tejto knihe citujeme, myslím, že tu mám aj tú obálku niekde, tak dobre, citujeme mnohých klasikov, od toho Johna Deweyho, to znamená koniec 19. storočia, 20. Lev Vygotský a Piaget a tie veľké mená, až po tých, možno neviem, či menej známych, alebo viac súčasných, dokonca niektorí z nich ešte žijú. Jeden z nich, ktorý sa možno prečítal ešte, sa volá Alan Kay. Hovorí vám to meno niečo? Alan Kay. To je človek, ktorý má prsty skoro vo všetkom, čo tu vidíte na tom počítači. Buď sám, alebo s týmom ľudí. Keď bol mladý mládenec, tak vytvorili v Palo Alto predstavu prvého objektového programovania. To je on. Myš. Windowsovi tá metafora tých okien, ako si organizovať desktop cez okná, to je Alan Kay. A proste môžete ísť do tej histórie, a on teda je obrovský významná osobnosť. A tu mám proste pár nejakých rozprávaní od neho. V roku 68, a to mal prosím vtedy 28 rokov, som navštívil na MIT Seymoura Papperta. Učili sa tam vtedy programovať s deťmi v logu, robili zmysluplnú matematiku a objavovali úžasné veci. Keď som potom letel späť, uvedomil som si, že stolný počítač vtedy ešte neexistoval, prosím. Oni imitovali stolný počítač v tom veku. Za stenou boli tie obrovské salové počítače a vpredu mali taký ten ďalekopis. To bola nejakási ilúzia počítača, ako dnes by som povedal stolný počítač. Tak on hovorí, uvedomil som si, že stolný počítač bude iba prechodný krok. To, o čom som začal premýšľať, bol počítač pre deti. Bolo mi jasné, že potenciál, ktorý počítače prinášajú na učenie sa, si to prirodzene vyžiada, že to jednoducho pôjde týmto smerom. A zobral kus papiera, tie jeho poznámky sú dodnes, teda sa dajú nájsť na internete, a nakreslil notebook v roku 68, keď ešte neexistovali stolné počítače. A vyzeral takto a napísal, také poznámky si písal. Mal by mať veľkosť asi tak A4, aby sa vošiel medzi iné zošity do tašky. Mal by vážiť tak asi kilo, a tam sa aj nejaké do 2 libier, aby ho mohli nosiť v taške, pretože tam patrí. Takže fascinujúca, by som povedal, predvídavosť toho vývoja. A ešte jeden kúsok. Úprimne povedané, dobrý učiteľ hudby dokáže učiť hudbu aj bez hudobných nástrojov. Každý z nás si totiž nosí za sebou svoj hlas a s dobrým učiteľom hudby môže spievať. A naopak, môžete mať všetky nástroje na svete, ale ak nemáte učiteľa hudby, hudbu môžete hľadať vnútri klavíra, ale ona tam nie je. Rovnako je to aj s počítačmi. Nepotrebujete ich, aby ste sa mohli učiť. To, čo potrebujete, sú dobré podmienky. Ak máte na hudbu dobré podmienky, nástroje vám ich vylepšia. Ak učiteľ vytvorí dobré podmienky na učenie sa, počítač ich môže fantasticky vylepšiť. Dať počítač do školy len tak je úplne na nič. Treba vytvárať dobré podmienky na učenie sa. Takže toto sú teda ľudia, takí by som povedal múdri, ktorých asi má zmysel si čítať aj dnes spätne. Mám tu ešte zopár... Mám tu ešte zopár obrázkov takej tej novej školy. Toto je materská škôlka z Indie. Je taká veľmi teda hračková. Moje kolegyne vravia, že až moc, že je veľmi prefarbená. Moja vnučka povedala, že je krásna. Takže tá by tam chodiť chcela. No a to, ak to trošku vidno, to je tá príroda, ktorá vliezla do školy. Tá fotografia už neveľmi je veľmi zväčšená. Školský priestor, taký nejaký živý, veľký, otvorený priestor. Dobre, takže my sa pokúšame teda v tejto časti našho profesionálneho života hľadať odpovede na tieto otázky, čo sa deje so školou, čo sa deje s učiteľom v digitálnom veku. Čo sú to tie premeny, na čo musí škola reagovať. Je pravda, upozorne veľmi teda otvorene, že my sme didaktici informatiky, ale hovoríme to učiteľom, nie učiteľom informatiky, učiteľom, riaditeľom, politikom, zriaďovateľom, že škola dnes má plniť iné úlohy. Treba triezvo vychádzať z toho, aká je, samozrejme,
ale kriticky, sebakriticky prehodnocovať naše vzdelávacie postupy a ciele. A v tej knihe používame jazyk takého normálneho, zvedavého, možno pozitívne naladeného učiteľa v priemernom veku, by som povedal, teda bez nejakých predpokladov. Často totiž učitelia sú v takej zvláštnej pozícii. Každý okolo nás hádže tými informatickými slovami a niekedy sa aj možno hanbíme povedať, ja vlastne neviem, čo to presne znamená. Takže my sme na tej knihy dávali akési také ľudové definície, ale tam sa dá nájsť proste, čo to je digitálna gramotnosť. Všetci o tom hovoríme, pomaly aj už aj sa prezident tak si spomenie. No, takže je to pre učiteľa neinformatiky, je to pre učiteľa, ktorý má chuť premýšľať o tom, čo sa musí udiať so školstvom, aby prežilo. Ale nielen aby prežilo, aby bolo, aké má byť, aby naplňalo potreby spoločnosti. No, tá kniha má také nejaké tri časti, je to taká metafora, ako keby nejaké teleso vesmírne prilietalo k Zemi, k tomu digitálnemu svetu a skúmalo ho najprv ako celok, ako svet a tam sú nejaké pohľady na ten svet. Digitálne technológie menia svet, informatika a informatizácia, čo sú dve teda veľmi rozlišné a predsa príbuzné slova, globálne zemetrasenia, rizika digitálneho veku. A potom sa tá naša raketa keby spustí a pozorujú digitálnu školu. Digitálnu školu, ktorá asi by mala už byť celkom iná. A teda skúmame tie východiska a inšpirácie. Kto to kedy došiel s týmto názormi? Kto to kedy uvedomil, že sme v takejto situácii, že potrebujeme inú školu? Kompetencia, digitálna gramotnosť, koncepcie vzdelávania pre digitálny vek. To sú vlastne kapitolky, aké si v tej knižke. Premeny školy a škola mimo školy. Pretože vzdelávanie sa odohráva nielen v škole. A škola s tým nemôže zápasiť. Škola to musí využiť. Musí konštruktívne využiť, že vzdelávanie sa deje aj mimo školy. Potom vletíme ako keby do triedy, lebo tam sa to všetko deje, v tej triede. A pozeráme sa na tie premeny v rámci triedy. A tam skúmame digitálne technológie a premeny triedy, učebné materiály, čo sa to dnes s nimi deje, alebo nedieje a má diať. Pedagogický software, digitálne technológie v triede, formy organizácie vyučovania, hodnotenie po novom a pedagogický výskum. Akási stručná informácia o tom, nemusíte byť výskumníkom, keď nechcete, ale verte tomu, že výskum, keď je korektný, má zmysel a učíme sa ho možno rešpektovať, on sa to musí zaslúžiť, samozrejme, a učíme sa ho vnímať. Viete, že dnes nie je vôbec ľahké si čítať nejakú správu z PISY a rozumieť tým diagramom. To nie je jednoduché, oni sú často fikane vymyslené, musíme sa naučiť, ako si rozumieť týmto výsledkom. Takže na záver jeden krásny Peppertov citát. Peppert je vlastne zakladateľ tejto našej oblasti. To je ten prvý, kto povedal, počítače patria do rúk deťom. A povedal, najlepší spôsob, ako sa stať dobrým tesárom, je vyučiť sa u dobrého tesára, učiť sa od neho pri jeho práci. Najlepší spôsob, ako sa stať dobrým žiakom na celý život, žiakom navždy, je učiť sa spolu s dobrým učiteľom. Inak povedané, žiaci by mali zažiť svojho učiteľa aj v procese jeho vlastného učenia sa. To znamená, tá jeho teória konštrukcionizmus hovorí, majte odvahu s vašimi žiakmi ísť do problémov, ktoré nevedia oni a neviete vy. Majte na to odvahu. Oni majú odvahu ísť do všetkého, lebo na to majú vek. Vy máte obrovské životné skúsenosti, tak spolu objavujte. A nie je to žiadna hanba. Často taký klasický učiteľ sa cíti zle, keď niečo nevie. Ale dnes vieme, že to nejde jednoducho. Vždy v takej situácii budeme. Ja to vidím u mojich študentov, oni samozrejme ma pozorujú, teda ja často poviem, niečo neviem. A to mi vedia prepáčiť. Čo sa mi zdá, že by nevedeli prepáčiť, ak by som im to hovoril každý týždeň. Viete, lebo ja sa mám učiť tiež, proste, keď ja chcem, aby sa oni učili, ja sa musím učiť s nimi, alebo popri nich. A musia vidieť, že mi na tom záleží, musíme sa spolu učiť. Takže, blížim sa už naozaj ku koncu, sme na začiatku toho celého procesu. Ja myslím, že sa na Slovensku začalo naozaj veľa o školstve hovoriť. Je to vlastne otázka posledného roka, dvoch, keď naozaj sa školstvo stalo témou. Horúcou, niekedy až priostrou a niekedy to teda míňa to, čo by to asi malo triafať, ale stalo sa konečne témou a musíme o tom kvalifikovane premýšľať a zvažovať, prečo, aká zmena vlastne má nastať a prečo. A preto mi je strašne smutno, takýto citát som niekde zachytil, keď povie budúca učiteľka, ja počítače moc nemusím. Viete, čo to znamená? Nemusíš. Čo to znamená? Žijeme v digitálnom veku. Nedá sa ignorovať vrstva života, súčasť života, ktorá je tak integrovaná do nášho životného štýlu. A či sa to volá počítač alebo niečo iné, nie je podstatné. Jednoducho, učiteľ je povinný, zodpovedný pred žiakmi, ísť s nimi ďalej dopredu,
byť digitálne gramotný a pomáhať im vstúpiť do tohto zložitého digitálneho sveta. Takže vám ďakujem za pozornosť. Spýtajte sa. Včera som bol na návšteve u riaditeľky SPN, Slovenského pedagogického nakladateľstva. Ona si to uvedomuje tiež a hovoril som jej, učebnice umrú. Poďme s tým niečo spraviť. Samozrejme, budem trošku politický, toto mal povedať minister, nie je tento, ani predchádzajúci, ale už minus štvrtý, a mal iniciovať výskumné projekty po predmetoch, čo sa dnes deje vo svete s učebnými materiálmi. Pretože na to asi nie je jednotná odpoveď, aby sa povedalo, že takto bude vyzerať učebnica, rozhodne bude iná. Pýtam sa rád učiteľov na to, pretože sám učebnice píšem a to je obrovská robota, to trvá mesiace, roky a potom mi učiteľ povie, ja nepoužívam učebnice. Takže samozrejme ma to trápi. Pravdepodobne to bude akási sada metodických materiálov, takých tých digitálnych zdrojov, pracovných listov, ktoré učiteľ bude dynamicky používať. Samozrejme, sú naivné predstavy a také vlny boli. Pamätám si, raz bola taká vlna. Každý učiteľ bude autorom vlastnej učebnice. Tu máte knižnicu 60 milión digitálnych objektov, urobte si vlastnú učebnicu. To je naivné. Takto to nemôže byť. Myslím si, že nie. Na to učiteľ nemá čas ani kvalifikáciu, aby zostavoval si z nekonečného mora zdrojov. Ale mám pocit, že v podstate by učebnica, učebný materiál sa mal plasnovať na materiál pre učiteľa, ktorému dáva do ruky dobré nástroje, zdroje, linky, materiály, ktoré on má žiakom dávať na prácu. A plus si myslím, že učitelia u nás to veľmi vidno, robia radi a som rád, že to robia a mali sme v tom posilňovať, že si vyvíjajú vlastné materiály. Často to proste je pravda, že si vyvíjajú, vymieňajú, zdieľajú. Takže rozhodne takéto vytlačená, zviazená kniha to asi skončí. Áno, nech sa páči. Tak určite na tom má to pozitívny prístup. Ak mierite tam, že sa dá dnes veľa naučiť s tým, že ja sedím za inteligentným systémom a učím sa s ním a od neho a on rešpektuje môj poznávací proces, asi tam mierite, nie zhruba. Tak to je určite dôležité a neignorovateľná súčasť vzdelávania, ale zdá sa mi, že rozhodujú, že významné zastúpenie bude mať a možno, že až vo vyššom veku, tam, kde tá motivácia vnútorná je jednoznačná. Pretože keď ja v mojom veku, vy vo vašom veku sa rozhodnete, že potrebujete sa naučiť, ja neviem, čo vám teraz povedať, tak nepotrebujete, veľmi často vám naozaj stačí YouTube alebo nejaká Khan Academy a viete sa veľa vecí naučiť, lebo chcete. A viete, čo chcete robiť. A ja myslím, že v tom tých nižšom veku asi táto metóda nebude možno až tak veľmi zastúpená, ale môžem sa veľmi mýliť, lebo tam nesmierne prevládajú tie sociálne väzby a tá spolupráca a taký ten život. Takže asi odpoveď kratšia je taká, že určite to je dôležitá súčasť vzdelávania. Určite áno. To je asi v podstate dosť podobná otázka. Ja samozrejme, teda úprimná odpovede, že neviem. Lebo asi tu sa hrať na nejaké odhady je veľmi ťažké. Asi poviem niečo veľmi podobné. Proste je to nesmierne dôležitá forma tam, kde už ja mám svoj presný vzdelávací cieľ.
je veľa, viete, dnes vlastne kopa univerzít, ktoré ponúkajú celé vzdelávanie takýmto spôsobom. Ale často sa hovorí aj o problémoch, teda chýba ten sociálny faktor, tá komunikácia. Preto sa aj do týchto moderných, dištančných, e-learningových kurzov dávajú rôzne tie fóra, diskusie, aby tí ľudia boli aspoň virtuálne spolu, lebo to je nesmierne dôležité. Takže asi by som povedal to isté. Je to veľmi dôležitá forma tam, kde už je jasná motivácia, ale rozhodne to nenahradí vzdelávanie. Ja myslím, že nie. Často sa, pamätáte sa možno, pred pár rokmi vyletel taký úžasný objav jedného indického profesora, ktorý dal ten počítač do steny. Videli ste to? Volá sa to, že hole in the wall. A proste, kde si v Indii dali v nejakom jednoduchom, chudobnom prostredí dali do steny počítač a odišli preč a nejako filmovali, lebo to bol výskum. A decká, ktoré nevedeli nič o tom, došli a v podstate objavili to, čo sa dá robiť a veľa tam pri tom zažili. A potom došlo také, že vidíte, toto je škola budúcnosti. Dajte počítače všade, decká sa naučia samé. A mnoho ľudí tomu verí. Mnoho ľudí tomuto verí. Ale už sa objavili ďalšie výskumy, ktoré hovoria, viete, to možno funguje v kontexte, kde deti prakticky nechodia do školy. Tak je to posun. Ale to nemôže nahradiť školu. Takže ja beriem tieto formy všetky ako taká synergia. Proste vzdelávanie je komplexný jav, ktorý potrebuje všetky tieto javy asi paralelne. Asi toľko. Jasne. Tak viete, ja patrím do generácie, kedy ktorá si ešte myslí, že má každý vedieť, kto bol Shakespeare. A už si pripadám byť starý človek v tomto smere, pretože keď občas vyťahnem nejaké svoje intelektuálske prúpovídky, nejaký citát zo Shakespearea, tak moji študenti sa na mňa pozerajú. A keď poviem, že to je Potemkinova dedina, tak sa ma pýtajú, čo som chcel povedať. Ja myslím, že nie celkom, pretože ja nemyslím, že tieto moderné trendy znamenajú, že štát sa vzdáva definície profilu absolventa školy. To znamená, každá krajina chce povedať, toto má byť môj absolvent prvého stupňa, druhého stupňa, tretieho stupňa. Tie slobodné krajiny, tie slobodnejšie, vám rozvezujú ruky v ceste k tomu cieľu. Ale ten cieľ zatiaľ je vždy a všade daný. A povie sa, povedzme, absolvent všeobecného vzdelania je človek, ktorý je rozvinutý, bohatý, tak a tak, vie to a to. To sú štandardy. Takže ja myslím, že nenapadá mi krajina, ktorá by nemala štandardy. A potom sú rôzne stratégie v tom, ako represívne vnucuje cestu, ako ich naplniť. Ale ja proste verím v slobodu. Jednoducho, nájdite zodpovedných riaditeľov, a takí sú, a nechajte to na nich. Viete, my sa teraz vadíme zase s ministerstvom, koľko bude mať informatika dotácie hodín. A to nie je tak, že tu sú páni profesori a majú argumenty a tam sú páni profesori. To vôbec tak nie je. To nebuďme naivní. To je proste akási forma lobbingu, že? A teraz bude to 0,0,1,1 alebo 0,0,5,5 a na to nie sú argumenty. To je doslova len kto čo vybojuje. Možno si pamätáte, alebo kolegyne vaše zo školy si pamätajú, že bol taký pokus, mám pocit, že zlyhal v podstate, Slávka vlastne v tom má prsty. Keď sa povedalo školám, ak bolo predpísané doteraz, povedzme, na informatiku na strednej škole 1.1.1.0, tak vyzeral štátny vzdelávací program, tak teraz to meníme na to, že to je 3 a dajte si ich, kde chcete a ako chcete. A mali sme pocit, že to je fantastický krok. Kopa škôl to nevie prijať. Povedia, prečo to nerozhodnete vy? To máme my sa si rozhodovať? No áno, to si máte vy rozhodovať. To je podľa mňa cesta. Proste jednoducho dať čo najviac slobody. Podľa mňa sloboda podnecuje zodpovednosť. Ja som sa stal veľmi mladý vedúci katedry a boli na fakulte ľudia, čo si mysleli, že to nebolo správne. Rozdelili sme jednu veľkú katedru na dve a už teraz sú to 3 vlastne. A my sme vtedy mali pocit, že keď to rozdelíme a každá tá partia musí mať to svoje vedenie a musí byť za niečo zodpovedná, tak človek vyrastie s tou zodpovednosťou, pretože musí byť zodpovedný za všelikoho iného. A toto ja verím, že platí na školách. Takže ja by som povedal obrovskú slobodu, ale jasne definované ciele
A teraz nastúpi otázka, na ktorú nemám dobrú odpoveď. Ako potom merať naplnenie tých cieľov? To je teraz problém číslo jeden, by som povedal, skoro vo vzdelávaní. A viete, kvalita školstva, stále sa o tom hovorí a nikto na to nemá dobrú odpoveď. Ale to neznamená, že vy neponúknete ten, nedefinuje štát ten koncový bod. Takže mal by tam byť Shakespeare. No. A viete, ešte budem rečniť. Lebo som si chcel v duchu povedať, že dohovor to ešte s tou deriváciou, ale som si to ale neviem. Takže preto chcem toho poznámku. Ja som derivoval rád, ja som chodil na takú bláznivú strednú školu, kde bolo 100 hodín matematiky týždenne a my sme riešili a bavilo nás to, lebo sme tam šli dobrovoľne a boli sme takí kockáči. Ale to, ja myslím, že toto nie je pointa, či sa bude derivovať na strednej škole alebo nie. Pointa je, aby ten poznávací proces bol postavený férovo. To znamená, aby taký ten prechod takou nejakou tou halou poznávania, ktorá má viesť na akýsi vrchol, tá cesta by mala byť, hovorí sa, že tá sála poznávania by mala mať nízky prach. To znamená, keď do nej vstupuje malé dieťa, nemalo by sa potknúť, obrazne povedané. Malo by mať vysoký strop, pretože ľudia chcú vyrásť vysoko. Malo by mať široké steny, pretože chcete mať veľa príležitostí a veľa ciest, ako ísť do hora. Ale čo je podstatné, tá cesta môže byť strmá. Väčšinou to tak býva, že ona začína pozvolne a potom je strmá. To je OK, ale musí byť férová. To znamená, nemôžete predo mňa ako prečiaka dávať schody, ktoré sú vyššie ako ja. Viete, aby som sa o ne roztreskol. A to je možno moja odpoveď na tú deriváciu. Neviem, či tam má byť. Ak ju viete zdôvodniť a postaviť hladkú cestu k tomu, OK, som rád. Ale keď nie, tak je to skôr bolo odučené, než bolo naučené. Možno, že aj stačí, ja som ma strašne dlho otravoval, tak ja neviem, ak... Ja už ešte jednu otázku. Výborne. Čo vidíte vlastne také výzvy na prípravu budúcich učiteľov, tak aby mohli pripraviť sa na školu? Ťažšiu otázku ste mi nemohli dať. Ťažšiu z toho dôvodu nie, pretože toto sa nedá na to odpovedať inak než politicky, bohužiaľ. Takže u nás by som povedal, neviem, pretože tých problémov je nekonečne veľa. Jeden z nich je ten, že pedagogické fakulty prakticky ignorujú tieto zmeny. Asi im trošku krivdím, niektorým, ale nie veľmi. A všetky učiteľky mi vždy píšu, odišla som z fakulty a nič som sa o tom, o tej modernej pedagogike nenaučila. Keď sa pýtam riaditeľov, aj toho anglického riaditeľa, to nie je úplne iba náš problém, na mladých učiteľov. Pýtam sa, keď sem prichádzajú, no možno negrutuje nových učiteľov, tí už donesú z tej fakulty to nové. Veď odtiaľ by mala prísť tá najväčšia revolúcia. Kto to má vedieť lepšie než na tej fakulte? A on povie, nie, to si musíme sami ich vyučiť. Takže ten problém je asi aj inde. Takže jeden problém proste, pedagogické fakulty sú nesmierne konzervatívne a obávam sa, že úroveň digitálnej gramotnosti profesorov na tých fakultách je veľkou brzdou zmeny na tých fakultách. Určite niektorým krivdím, ale snaď mi to prepáčia. No a potom politická otázka ďalšia je, to učiteľstvo sa u nás nedá nijako zachrániť bez radikálnej zmeny financovania. Ale nechcem hovoriť o platoch, ale to je tak. Proste, viete, akože keby moje dieťa, ja mám deti strašne veľa, 6 detí mám, keby jedno z nich povedal, že chceš učiť, tak ja ho zabijem. A pritom som z učiteľskej rodiny, my sme boli všetci učitelia, čo si pamätám ešte po všetkých pradedkoch. Ale to je tragédia pre túto krajinu. Jednoducho tu sa... A ja to na tej katedre nezmením. Ani na fakulte. To musí zmeniť predseda vlády. Ani nie minister. To je radikálna reforma proste v postoji ceny vzdelávania. Takže tých problémov je tak strašne veľa. Takže my môžeme robiť to, čo samozrejme však buďme konštruktívni, veď chceme to nejak prežiť. Povedal by som, že sú 3 stupne zmeny. Jedna je taká tá štátna. Jednoducho, pokým nepríde štát, a to je podľa mňa premiér, ani nie minister školstva, ktorý povie, školstvo je priorita číslo 1, tak to nezmeníme. Ale potom sú iné perspektívy, také by sa povedal strednodobé, to znamená, učiteľka sa obetuje a robí projekt so žiakmi a oni zažijú niečo fantastické zo školy a budú o tom hovoriť celý život a ona to nesie na svojich pleciach. A potom tá tretia etapa je tá mikroetapa. Proste, keď tá moja doktorantka doniesla do triedy koberec, to nestálo nikoho nič.
aj tam sa dá veľa urobiť. Dá sa veľa zmeniť veci, ako keby dnes a tu a skoro za 0 korún. Tak tam môžeme proste veľa pracovať. Učitelia sa podľa mňa najefektívnejší spôsob vzdelávania učiteľov u nás, ale možno, že to je aj všeobecne, je, že sa učia navzájom. To sa volá peer coaching. Jednoducho, niekto sa niečo naučil, mne to povie, ukáž mi to, preveď mi to, napodobním ťa, poučím sa, zmením to. Toto funguje. Takže vďaka tomu sa nám podarí aspoň ako tak ísť dopredu. Aspoň ako tak. A preto som strašne ja chcel tú knižku proste dať na verejnosť. Prosím vás, reklamujem ju, samozrejme. Ale nemám zle svedomie, lebo my sme sa ako autori vzdali honorárom za tú knihu. Takže aby ste mi rozumeli, že keď reklamujem, tak nie preto, že budú peniaze. Aj keď peniaze sú fajn. Ale jednoducho, my sme tam chceli povedať, ako si to teda predstavujeme, tie digitálne technológie v školstve, lebo tomu väčšinou ľudia nerozumejú. Politici tomu nerozumejú, takí tí naši starší spoluobčania, ale nakoniec aj naša generácia. Ja myslím, že to naozaj musíme dokola a dokola hovoriť, že to nie je technokratický pohľad na to, naučte ma robiť s počítačom. To je niečo celkom iné. To je, dajte mi možnosť využiť všetko, čo je dobré, napríklad digitálne technológie, aby som bol lepší človek, aby som bol múdrejší človek, aby som sa viac rozvinul. A digitálne technológie tu majú čo pomôcť, tak nech pomáhajú. Tak to je takéto posolstvo. Na to asi tiež nemám poriadnu odpoveď. Ja si myslím, že viete, hovorí sa o troch formách vzdelávania. Formálne, to je škola. Potom sa hovorí o neformálnom, to je proste, že po obede hen tam sa decká hrajú na skateboardoch a učia sa veľa, pretože to nie je ľahké. A to tretie sa volá informálne, to sú tie krúžky. Nemusíte tam chodiť, ale chodíte tam a chcete sa učiť. Takže to všetko funguje, je to dôležité. V tom mojom, ja neviem, v tej liberálnej predstave, tej slobodnej školy, tie krúžkové aktivity sú nesmierne dôležité, pretože dieťa je individuálne, chce ísť ďalej. V triede to niekedy neviete robiť, že krúžok je fantastická príležitosť na to ísť iným smerom, ísť ďalej, práca s talentovanými žiakmi, práca s pomalšie sa nám predujúcimi žiakmi. Takže obecne si myslím, že to je nesmierne dôležité. A v tej informatike, viete, tak proste ja by som strašne chcel, aby na školách bola perfektná, kvalitná, moderná informatika, ktorá ovšem tým mojim starším kolegom nerobí až takú radosť, pretože z tej informatiky ako computer science tam toho nie je veľa. A neklamme si, tam nevieme toho dať veľa. Ale ja som spokojný, keď to dieťa v polovici strednej školy, tých 16-17, končí alebo absolvuje takú tú, ja bez znevažovania chcem povedať, zábavné vzdelávanie, potom nasleduje tvrdá robota. To je posledné 2 roky strednej školy, vysoká škola, to už je profil. Ale dovtedy by to malo byť niečo, čo je naozaj odvoditeľné pre každé dieťa. Ale popri nich sú takí, čo chcú robiť viac robotiky. Čo chcú robiť viacej, ja neviem, programovať v niečom. Alebo však môžete 1000 vecí povedať. Takže tie krúžky sú perfektné. Samozrejme, že áno. Ale zase si to ten štát musí viacej vážiť. Že? Lebo ani to samo od seba je ťažké. Nejakú ľahšiu otázku nemáte? Ja asi nemám odpoveď. A toto všetko nám víri hlavou, však sme v podstate matematici, ako si. A máme tu matematiku radi a vždy nás bavila. A toto ja počúvam tiež. A dnes mi to hovoril Dušan Šveda, že osmáci sa sťažujú, že ešte nedarujú rovnice, že už to aj chceli. Moja dcera, tak tie gény sa asi nenamaskujú, všetci vlastne sme nejak tou matematikou postihnutí. Tak ona v škôlke rátala s negatívnymi číslami, lebo však tie sú takom prirodzené. Vraka, to ste určite aj vy proste. To sú tie decka, čo týmto smerom idú radi.
môj syn ležal na posteli, keď mal 4 či 5 rokov a kričal na mňa, či to je pravda, že 1,5 krát 6 je 9. Proste ja som si hovoril, chlapče, čo z teba bude. No. Takže ja vám rozumiem, ale netrúfam si dať dobrú odpoveď, pretože nie som didaktik matematiky. Ty si to samozrejme musia premyslieť. Ja by som sa na toto rád spýtal Miňa Hejného. To je osobnosť, ktorá má víziu moderného matematického vzdelávania. A on by vám určite odpovedal lepšie. Možno trošku to posuniem, ale viem, že u nás na vedeckej rade, to je taký ten zbor na starých náčelníkov, tam sa občas vynorí táto téma. Príde niekto a povie, počuli ste, že sa zase ubrala hodina matematiky? A teraz všetci sa prebudia a povedia, to je hamba, musíme napísať list. A teraz sa napíše list. A OK, dobre, však majú pravdu. Len ja sa pýtam, ja som tam taký, ja neviem, anarchista. Tak sa ich pýtam, a keď bolo o tú hodinu viac, bola to dobrá matematika? To ste sa nepýtali minulý týždeň, či bola dobrá predtým? A keď tam tú hodinu pridáme, bude dobrá? To vás nezaujíma? Takže ja neviem, či to je v tom, že hodiny hore-dole, proste možno aj kvalita učiteľov. Ja neviem, to je strašne ťažká otázka. A keď máte niekto nejakú poznámku, kde povedz, pomôžte mi proste. Ja by som tiež rád, a čo sa mi páči, je, že v každom tom zozname kľúčových kompetencií, nech prichádza odkiaľkoľvek, sa vyskytuje matematická gramotnosť, alebo matematické myslenie. Proste nikto nespochodnil, že to je dôležitá kompetencia pre život, čo som rád teda. No a teda musíme ju vedieť asi lepšie budovať. Nemám dobrú odpoveď. Tiež mi to je ľúto. A keď došla moja dcéra, ešte raz idem na dcéru, že proste niečo jej vyšlo minus 2, tak je povedala učiteľka, že to je zakázané. Minus 2 neexistuje proste. Ale to neexistuje, však to všetci vieme. Lenže koho je to problém? Učiteľky, osnov, všetkého dokopy asi. Teraz už tá učiteľka matematiky prišla na to, ako môže s mojou dcerou prežiť. Musí jej dávať inú prácu. Proste ona, keď ju zaťaží do normálnej školskej práce, tak je tam len vyrušuje. Takže zase musí nastúpiť múdry učiteľ, ale ten osnovy nemôže zmeniť. Je to zlo, nie, zdávam sa, neviem nič lepšie povedať. Hej, my? Je to, my starší to tu každý poznáme. Proste to je človek, ktorý u nás na fakulte založil v podstate didaktiku matematiky. Hejný je jeho meno, Hejný. Hejný. Ten náš systém ho trošku vypudil, sa mi zdá, ale nechcem teda ísť do nejakých politických hĺbok. A odišiel do Prahy, kde na Karlovej univerzite je profesor didaktiky matematiky. Je to starý pán už dnes teda doslova. Ale to je človek, ktorý nesmierne citlivo vníma realitu. Mohol nás na katedre prednášať, tak akože to je, skúste ho sem pozvať. On už je starý, ale akože ako nahovoríte, to sa oplatí počúvať. A bol na katedre a hovoril, dve veci poviem, jeho také citáty. Jedno povedal, to trošku odbočujem od tej otázky, jedno povedal, ako by sme mohli merať kvalitu učiteľa matematiky. A to je taký bláznivý nápad, teda ale povedal, pošleme učiteľa z triedy preč, za dvere, pripravíme si dobrú úlohu, najlepšie tzv. Divergentnú úlohu, ktorá možno ani nemá riešenie, má veľa riešení, a dáme ju riešiť žiakom. A potom budeme pozorovať, nie kto ju dobre vyriešil, to nás vôbec nezaujíma. Koľkátimi rôznymi spôsobmi v tej triede na to išli. Čím je to číslo väčšie, tým majú lepšieho učiteľa matematiky. To je, viete, tak on má takéto bláznivé, perfektné nápady. No a bol tam teda u nás a hovoril, viete, ja som bol na tom matfize a mali sme to, on ešte patrí do generácie, kde didaktik matematiky bol zároveň aj vedec matematik. On má publikum, má knihy o takej matematike, ktorú v živote nedokážem prečítať. Ale potom sa stále viac a viac profiloval tú didaktiku. A povedal nám teraz, viete, ja som tam v Prahe na tom peďáku. To sú učí prvostupňové učiteľky, teda budúce učiteľky prvého stupňa. A povedal, viete, to sú také dievčatá, oni sú milé, proste, oni nie sú olympionici. A povedal, viete, ako mám radosť, keď ich naučím zlomky. A ja nemyslím, že bol ironický, proste. A teraz to ešte pokazím, že som minule bol na našej pedagogickej fakulte, lebo som čakal tam na jednu profesorku, kolegyne na chodbe a stáli tam študenti, lebo bol práve, ja neviem, či proste kredity zapisovali, že tam to vrelo na tých chodbách. Tak som ich nemohol nepočuť. A rozprávali, to boli prvostupniarky, budúce učiteľky na prvostupni. Stala som veľa skupiny tých dievčat. Každá jedna z nich povedala, ako nenávidí matematiku. To sú budúce učiteľky
matematiky na prvom stupni. Takže človek si hovorí, pre Boha, samozrejme na videnie sú oni, samozrejme na videnie sú ich učitelia na tej fakulte. A teraz si poviete, a ona pôjde učiť, lebo tie prvostupňarky idú do škôl. A ona už odchádza z fakulty, že nenávidí matematiku. Hej. Čo sa dá viac tomu povedať proste? Dnes je taká móda u nás, až taká móda deklarovať, aké to je úžasné niečo nevedieť. Všimnite si to. Herci, také tie celebrity, také tie 23-ročné hviezdy z rozhlasu, ako s pýchou hovoria, jak boli zlé v škole. A my sme mali na nejakom to našom vzdelávaní učiteľky, a toto som im rozprával, a jedna hovorí, že ja nie, včera počula nejakú takúto postavu slovenskú hviezdu, hovoriť, ako zlyhala v matematike. Ja som v matematike nedosiahol ani tretiu triedu. A ona hovorí, ja som ho učila. On klame. On bol dobrý matematik. Viete, to je móda jednoducho. To je hrozne nebezpečná móda. A zase si myslím, že múdra vláda, to je ovšem ťažké vymyslieť, pozitívnu kampaň, lebo to nemôžete prikazovať deťom, majte radi, rodičom, majte radi matematiku a školu, ale sú rôzne triky, však sú múdri ľudia, ktorí prídu s nápadmi. Musí sa zmeniť u nás vzťah spoločnosti k vzdelaniu. A to, na to mi možno záleží ešte viac, než na tom, či sa naučia tie derivácie. Keby radšej odchádzali zo školy a povedali, možno neviem z matiky to a to, ale matika je cool, matika je fajn. To je bolo asi cennejšie. Učiteľstva. Nie, nemáte celkom pravdu. V Maďarsku majú aj. Majú dvoj aj jedno odborových učiteľov. Sme sa práve dnes o tom rozprávali so Slávkom a s Dušanom Švedom. Dal som si urobiť jednu právnu analýzu, či môže u nás byť štúdium jednoodborové učiteľské. Tá právnička prešla všetky vyhlášky, nie je to dávno, možno sa niečo zmenilo, ale toto platilo pred 5 rokmi, 4. A dala mi materiál, ktorý kde si mám, kde záver analýzy je, nič nebráni, žiadny predpis na Slovensku, otvoreniu jednoodborového učiteľstva. Takže teoreticky môže byť. A ja si myslím, že podobne ako so všetkým, mali by existovať rôzne cesty a rôzne modely. A nikdy by som si netrúfal povedať, tento je dobrý a tento je zlý. My sme tiež snívali o jednoodborovom učiteľovi informatiky. A zatiaľ sa nám to nepodarilo. Podali sme žiadosť na akreditáciu, tá sa záhadným spôsobom stratila. Nikdy som nedostal ani negatívne rozhodnutie, takže neviem. Jednoducho, povedal by som, že všetky cesty sú dobré. Na prvom stupni devíza primárneho vzdelávania je v tom, že učiteľka učí všetky predmety. To je fantastické, pretože ona má tie deti. Viete, to sú jej bábky, ona proste s nimi môže robiť všetko naraz. Ona si môže prehádzovať hodiny, ako chce, nemusí zvoniť. To je taká príležitosť na moderné vzdelávanie. Čím viete vyššie, tým je to ťažšie. Na tom druhom stupni, tí dvojodboroví, asi to je úplne v poriadku. Keby sa medzi nimi objavil taký, čo je jednoodborový a má dosť úväzku, vynikajúco. Takže povedal by som, že všetky cesty majú byť otvorené a život ukáže, ktoré sa posilnia, ktoré sa potlačia časom. Ja by som chcel jednoodborových učiteľov. Aj jednoodborových. U nás sú mnohí trojodboroví, že? Skoro každý informatik. Dobre, ja tým nechci žiadnu otázky, takže poďakujem ešte raz. Ďakujem.